Vážené dámy a vážení páni, vítam vás pri ďalšom dieli nášho podcastu Na vlastnej koži aj tuto s Berginom. Rád by som na začiatok povedal a pripomenul to, že podcast Na vlastnej koži je subprojekt k projektu vesba.sk, kde nájdete napríklad právnu pomoc alebo kopec zaujímavých informácií a dôležitých informácií, ktoré vám môžu pomôcť, pokiaľ sa vy alebo váš rodinný príslušník alebo niekto z nami dostane do situácie, že je v konflikte so zákonom, uh, takže určite si pozrite stránku vesba.sk. A ja by som rád privítal dnešného hostia, ktorý je veľmi, veľmi zaujímavý a ja sa na tento podcast naozaj teším. Je ním pán Miroslav Maslák. Zdravím ťa. Ahoj, ja, No, uh, dôvod, prečo sa na to teším, je to, že o tebe sa kolujú všelijaké historky, čo sa týka tvojho pobyte, pobytu uh, vo výkone trestu, keďže sa hovorilo, že si postavil do pozoru nemálo ľudí, ktorí, ktorí stali na opačnej strane mreži. A ja by som rovno začal náš rozhovor tým, že aké si ty bol dieťa? Aké si bol dieťa? Veľmi dobré určite. Veľmi dobré. Veľmi dobré. Jak si, jak si fungoval na škole? Bol si, bol si taký typ lebo z toho, čo o tebe viem, mám pocit, že si striktne líderský týba, si vodca. Prejavoval sa toto u teba už, keď si bol dieťa? Nemyslím, ale je pravda, že tie starosti, ktoré asi súvisia s tými osobnostnými črtami, že to začalo pomerne skoro, tak... Máš tam aj nejaký bod, ktorý si javíš vo svojom živote ako taký výrazný? Hmm. Napadlo ma, že nikto nechcel so mnou hrať futbal, lebo kde som bol natočený, som to zakopol pre tu som nechcel chodiť, toto to, to teraz napadlo. <súdňujem> nie, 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 no, také pohoda, také normálne bitky hovadiny, ale hm, škola sa dokončiť nestihla, lebo bol zatýkač na mňa, tak sa utekalo do Francúzska a také motanice. Počkej, krížu, počkej to si mal koľko rokov? Takže... V desať. <súdňujem> nie, v desiatich by zatýkač nebol ešte asi, to ako by bolo nejaký domov. Nie, to bolo v podstate pri, pri strednej škole a, a tak. Na akú strednú školu si chodil? No, to bolo viac. Začal som, myslím, to bola nejaká priemyslovka dopravná, tam som prepadol z dejepisu, z matematiky. Uh -huh. To nevyšlo, tak potom som išiel za nejakú automechanika a to som... A, tak o to malo byť akože s maturitou. To sa nedokončilo, lebo neviem, či som pichol nožom vtedy kósi, alebo niečo, musel som utekať, nejaká, nejaká takáto A... Úplne určený problém. To si mal koľko, 16, maturantov? 17? Nie, 17, áno, 17 to začalo. To no. sú tí maturanti proste, vieš. Keď idú maturanti mestom? No a som to jednoducho Všet... ne, nestihol, smola. A ty si hovoril o tých bitkách, venoval si sa nejakému bojovému umeniu, alebo? Hej, som robil pár rokov a... Odkedy? To bolo ako, ako mladý, v podstate nejakých 14, 15, 16. Tak hmm. asi ja. A bol si v nádosti, hmm. že konfliktný typ? Vnímal sa ako konfliktný typ? Hmm, nemyslím si, ťažko, ťažko sa o sebe takto hovoriť, ale skôr, čo by som povedal, bol som ten typ, čo sa jednoducho nenechal, keď sa cítil v práve. A preto som aj celý ten, ten ďalší život bol v úvodzovkách v nejakom strete stále s niekým, či to boli nepriateľia, či systém potom v tej base a, hmm. a tak. Teba považujú za hlavu v podstate nejakej skupiny a chcem sa opýtať, že kde si sa napríklad dostal do kontaktu s, s chalanmi, s ktorými ste tú zločinnú skupinu tvorili? Bol to no, tak pri športe? Musím, alebo? Ťa, musím ťa opraviť, Aha. lebo to pravoplatné, to trestné stíhanie je ukončené. Zločinecká skupina to nebola nakoniec, Aha. to bola len organizovaná skupina a Aha. tí pôvodní komplici, kamaráti boli chaláni vlastne od nás z dediny a ja keď som sa vrátil, po nejakých pár rokoch z za nejaké také normálne veci, ako tie bitky a podobne. Tak som sa skamarátil s nimi, zobral som ich k sebe do roboty, som normálne robil ako v úvodzovkách taká malá stavebná firma. No a keď sa tí chlapci profilovali ako schopnejšie niečo niečoho iného, ako robiť na stavbe, tak sme sa posunuli a tak to nie. To sa bavíme o akých rokoch chcete? 2, 2, 2 až dva, 8. Mm -hmm. To sme v podstate celé tie roky boli ako partia spolu, ale ja už som to pri tej inej príležitosti hovoril, aby som to nevnímal ako nejaká skupina, lebo my sme si rozumeli, my sme sa v úvodzovkách mali ako priatelia radi. To bolo také až s odstupom času, keď ti v podstate navalia tie a keď ťa tak valajú po zemi a ťahajú kde si, tak si uvedomíš, že, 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 to je trestná činnosť. My sme to tak nevnímali. Mm -hmm. to boli také, Kedy si ne? zažil prvýkrát uh... Príchod ku Pamätáš si to? A aké boli napríklad tvoje emócie vtedy? Ešť čo ani... Ja si to nevybavujem teraz, že presne kedy, ale od začiatku som mal nejako tak sugerované, alebo ma niekto starší naučil, že sa, sa nenaťahujem s nimi. Mm -hmm. A keďže som mal svedomie čisté v tom, že by žiaden nepriateľ za mnou neprišiel mi zle robiť, čiže keď zbadám karavelu, a že vyskakujú oteľ, tak pomaličky dávam ruky hore, poviem, kde čo pri sebe mám a ja sa s nimi nenaťahujem. Mm -hmm. A keď spomeniem ale toho jedného z tých komplicov predtým, tak to bol taký mladý chlapec akčnejší a on sa s nimi vždy naťahoval, valal sa s nimi po zemi a ja. keď nás brali, ale tak pohoda. To je ja sa... záležitosti, hej. A veď hej, len ja som nechcel, aby som nebol špinavý, lebo to hmm. už som vedel, že keď ťa idú zobrať, že pôjdeš za dva dny na súd v tom istom, hmm. tak ja sa jednoducho, poviem to tak normálne, vzdávam a v tej chvíli mi, mi začne hlava pracovať takým tým, správnym spôsobom, že dobre, v kľude uvidíš, aké ti dajú papiere, prečítaš, čo tam bude, mm -hmm. od toho sa bude odviať ďalší postup, ale zásadne, akože som nebol v takej situácii, že by som utekal, ani by som to nerobil, lebo ja by som, a poviem to na rovinu, ja by som sa bal toho, že bude kdo si strieľať z nich, alebo, alebo mm -hmm. tak, a, a vždycky som bol v tom, keď ma brali, že to dokážem nejako vyriešiť, skôr alebo neskôr. Mm -hmm. To v base mm -hmm. sa tak hovorí, že zavrať môžu pustiť, musia a ja som si bol vedomý toho, že sme tie najťažšie skutky tam nemali a že nič sa nie je také, také horúce ako sa navarí. Takže mm -hmm. som nešpekuloval, ja som chcel byť čistý, nedobitý. No, Dobre, čo si hovoril, že vlastne ty si uh, v tom, ako napríklad vás uh, brali, tak už si rozmýšľal nad nejakými ďalšími krokmi, ktoré akože by nasledali tie právne. Bol si vtedy akože právne znali? Vedel si, že aké práva čo a ako budeš robiť? Teraz ku koncu tie posledné zatýkania, v podstate, uh -huh. keď som mal otočky z, z väzie buža, tak to áno. To už som vedel. Na tom začiatku samozrejme, že nie. Ak ti môžem no. do toho vstúpiť, ty si hovoril, no. že 16, 17 bol prvý moment, keď si išiel do väzby. Správne si pamätám? No, Čísle som ťa nie, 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 Vtedy sa začalo akože zle robiť. A v sa začalo no. robiť. A kedy, mhm. Ale... kedy si išiel prvýkrát? Ja som bol vtedy asi tak nebezpečný ako jarný Váno, keď to takto poviem, čiže to boli také normálne, tam nikdy nechodili kukláči pre mňa, to keď nejaká hovadina, normálne prišli, pamätám si, že ako mladého máte si uviazali ku stoličke, vytrepali ma tí starší chlapi a tak. A vtedy ma zobrali to som mal 17, 18, pustili ma, keď som mal 22 a každé tie ďalšie zatýkania už a tie väzby a tie otočky, to všetko už bolo normálne tak v úvodzovkách ako s tým dojmom na, na verejnosť. Ale myslím si, že zbytočné, pretože mm -hmm. veľakrát nám robili aj, aj domovky a kadečo, a nikdy napríklad u nás sa nenašli žiadne zbrane, žiadne výbušné systémy, nič, takže... Ale ako chápem, že bolo treba zapôsobiť aj na sudcu, na tých ľudí, čo v podstate o tebe rozhodujú. Korektné to nie je. Na druhej strane chápem ich uhol pohľadu, že nevedia, za kým idú a pre istotu, tak jednoducho urobia z toho takú ceremóniu. Fakt ale je, že keby mi poslali predvolánku, že prídem na ňu, na ňu normálne. Takže, V tak... súčasnosti pôsobí, že ako človek, ktorý je veľmi zmýšľavý a inteligentný, keď si sa dostával do, do tohto sveta, povedzme, mával si horkejšiu hlavu. Alebo si uh, asi, zvykol si bývači, Asi, ktorý asi ktorý hej, boli. ono to, tie prvé moje problémy a tie prvé odsedené roky, to boli normálne sprostosti. Ne, nezmyslí mm -hmm. kvôli tomu, že som bol, poviem to normálne, mladý, nevyzretý, slabá kontrola seba, ovládania, mm -hmm. zbytočné, ja neviem, dali sa tie veci vyriešiť, možno pesťami, aj keď ako uh -huh. skľudným svedomím poviem, že není som si vedomý toho, že by som ja vyrýpal niektorú z tých vecí, pre ktoré som bol base, uh -huh. keď hovorím o tých klasických bitkách. Uh -huh. ale je pravda, že áno, že mohol som to urobiť ináč, alebo mohol som zniesť tú bitku, keď, keď sa stalo, ale to je zase tá povaha, že uh -huh. som není naučený jednoducho dostávať. A keď som sa cítil v práve, tak som vyťahol ten nôž, som to vybavil hentak. Keď si bol takýto mladý a ešte také, že nech sa páči, že nevybúrený, ale proste, že nemal takú tú, tú chladnosť v sebe ešte, že si nevedel možno, že konať s rozvahou alebo tak. Alebo to nebal si sa, si ne. Hej, nebal si sa možno, že to, že presne, že to sú zbranie, ktoré ti vedia reálne zobrať život. Že či si tam nemal možno taký nejaký v sebe, že... Nie, môže, ja som že... sa... Hneď do toho vstupím, uh -huh. sorry, ja som jednoducho riešil seba. Uh -huh. To uh -huh. bola, bola, konkrétne, ja som dostal 4 roky, kedy si 4, 4 roky, 2 mesiace za ťažké ublíženie nožom, kde bol jeden taký o ničom skutok, ale jeden zo skutkov ťažkého ublíženia bol taký, že som robil biletára uznámeho na diskotéke uh -huh. a vedľa tej diskotéky asi 500-700 metrov bola krčma. A majiteľ tej krčmy tú diskotéku vnímal ako konkurenciu s tým, že mu, že mu berú tržbu yes. a tak ďalej. Čiže opili sa sedliaci to je výborná kombinácia. Viacerí a prišli jednoducho tam na tú diskotéku a chceli robiť zle preto, aby diskotéka nefungovala, mm -hmm. aby tam ľudia nechodili, došli tam normálne to piči, v čižmách a to je akože nič proti dedinčanom, ja sám som mm -hmm. z dediny, ale hento to bola normálne klasická rýpačka, normálny degeši a, a keď ma začali byť, a samozrejme, že som dostával, lebo ich bolo viac, no tak som vyťahol nôž a to hlavného z nich som pichol do, do brúcha, do krku a potom sa to rozutekalo a potom na súde vyplakávali, aké, akí sú poškodení oni. No pre mňa není taký človek poškodený, lebo si to zaslúžil. Keby sa to dalo vrátiť, no tak mu dám ešte viac, lebo ja som neprišiel zle robiť k ním, oni prišli zle robiť k nám. Mm -hmm. Takže v tomto... A vtedy som bol ale hlúpy. Preto som ja nevedel vôbec argumentovať nejakými tými súvislostiami, pre ktoré by každý ten normálny sudca a aj keď to súdnictvo je také, aké je v tej dobe, keď som nebol mediálne takto poškodzovaný, tak si myslím, že každý ten sudca u nás by jednoducho prihliadal na to, že dobre, urobil si blbosť, ale to, ten podiel viny nejaký, alebo vlastne ten, ten začiatok pochádza z tej druhej strany, čiže nenadrbali by mi možno 4 roky, mm -hmm. ale, ale menej. No. Takže takto tak to vnímam teraz. No. Pamätáš si na moment, kedy si v živote stratil posledný strach? To sa nestalo, lebo že ja ho mám stále. Máš ho stále? Ja som sa, sa to nechcel opýtať, lebo všetci... Nie, nie, to Takto ľudia nám odpovedajú, že ne, ja necítim strach a tak, vieš. A, hej, a, to... a, a potom, keď ho zoberú, tak škrípe, oné, škrábe nad dvere, že sa chce dohodnúť. Toto... <lýdňujem> to je... Ja tá, som ani nenahrážal ešte no? na, to, na ten výkon trestu, ale na ten mm. čas, ako keby medzi tým, keď si chodil po uliciach a zažíval si rôzne bitky s nožikmi, mm. s hocičím, boli nejaké momenty aj túto, že... Každý normálny človek podľa mňa má strach. ja som to mal si myslel veľa, ja. veľa tých vecí. Veľa tých vecí som urobil, tieto klasické, tieto, tieto bytky, teda keď sa mm -hmm. takto nazval, o ktorých sa bavíme, to bolo v podstate preto, že som sa bál. Ja som jednoducho no, bál. Bol som odhodlaný sa brániť a nechcel som dostať. Mm -hmm. Ja by som to nazval asi určitou formou strachu. A keď niekde som a príde niekto, začne ma, alebo rípe do mňa, začne ma tlcť, tak uh, nikto ma nenaučil poďakovať a odchádzať. Mm -hmm. No ostávam tam a nejako to už dopadne. No, tak... Ďakujem, ďakujem. <laughs> ďakujem, áno, no, tak... Akože ja jednoducho povedané, že je to sebeobrana. V podstate, ja to vnímam tak, že je to sebeobrana. Keď na mňa niekto zautočí, tak ja sa musím nejak brániť. Teda možno ale... A to je to, čo možno väčšina ľudí nevie. Právo je tak choré, že ja na teba zautočím, ja ťa budem byť a ty, pokiaľ mi nič neurobíš v rámci trvania toho útoku, ale až mm -hmm. potom, keď ja ťa byť prestanem, tak ja právne zodpovedám za to, že som ťa napadol, a ty tiež za to, že si napadol, ty mňa potom, keď už môj útok netrval. Je to celé, celé nezmysel, pretože malo by sa prihľadať práve na to, že človek, nie každý dokáže rovnako reagovať, jednoducho dostávaš sa pri tom napadnutí do situácie, v ktorej nevieš, ako reagovať, bojíš sa, či ten útok nebude pokračovať ďalej a tak ďalej a to je... Ko, kopa veci, ktoré na to nadvezujú a myslím si, že to není OK, tak ako je to riešené. Na druhej strane u takých halanov ako ja, čo, čo prd tomu rozumeli, to považujem tiež za chybu systému a tých, k, tých právnikov, keďže mám bohaté skúsenosti s nimi a nič nič zlom, väčšina z nich sú poštári, darmožráči, podľa mňa, ako čes, čes výnimka. No. Lebo to je robota toho právnika. Ja v tej dobe ako právne negramotný, som dostal nejakú exofo právnika, peniaze som nemal, bol som obyčajný chalán, čo robil biletára, mal z toho pár korún, mm -hmm. som žiguláka na tretého štecom, ty kokoskoženú bundu, som si myslel, že som majster sveta a ten právnik neriešil to, prečo to vzniklo, nevysvetloval tam alebo neobjasňoval tie poľahčujúce okolnosti a Ty si hovoril, že taká zmena nastala po nejakej väzbe alebo výkone trestu, v ktorej si bol, keď si sa vrátil, lebo mm -hmm. presne teraz opíšuješ situáciu, že si bol biletár s pár korunami, ano. potom si išiel do výkonu, vrátil si sa a... Prepáč? Doba si som išiel prvýkrát ako sopliak. To boli za, za také... Nez... Áno, vtedy som bol chvíľočku vyhadzovač, mm -hmm. ale potom som sa k tomu vrátil, aby, aby bolo jasné, len mm -hmm. už ako dospelý, lebo peniaze neboli, takže to bolo jediné, čo som, čo som v podstate vedel robiť, keď som došiel z basy, tak som zasa robil vyhadzovača niekde. Kedy si to posunul, alebo uh, čo boli tvoje nejaké také intencie na to, aby si to posunul niekam inám? Chcel si viacej to... peňazí, alebo bol to o rešpekte? A samozrejme, alebo... v tej dobe viac, uh, viac veci dokopy. Mhm. Samozrejme, chcel si sa mať lepšie. Mhm. No, keď som dosiel, došiel po tých 4 rokoch z basy, tak brácho mi dal starého Žiguláka, s nami mi dali 5000 korun, tak som koženú bundu, som si kúpil jedni topánky. O, a, a, a také to boli tie začiatky. A chcel som mať viac. Keď máš tú povahu takú, asi trochu dravejšiu, tak jednoducho ideš e, za tým, čo by ti vedelo urobiť nejakú korunu. Realita je taká, že som nevedel robiť nič. Mm -hmm. Tak v podstate sa hľadali nejaké také, také jednoduché, jednoduché možnosti. A... a čo je ale faktom, je, že najlepšie alebo najväčšie peniaze som zarobil práve úplne normálnym spôsobom, mal som kamaráta, pre ktorého som robil šoféra, takého šofér-šofér-ochránka v úvodzovkách. No a jedného dňa mi Slovalko nad Hronom, nejaká taká tam bola, on tam mal nejakú robotu a vraví, zajtra si sem dať dvoch ľudí, ak chceš. A to sú také momenty, ktoré si ja, ja pamätám a ja mu hovorím, že a kde ich mám zobrať. Tak on no, hovorí, tak keď si kokot, tak do konca života budeš robiť No na druhý deň tí dva ľudia tam boli, potom tam boli 4 5 a 5 a, za pár mesiacov som mal z toho 250 tisíc čistého mesačne, akože na Slovenske, čo okay. bolo pre mňa ako okay. pre obyčajnou chalana. V tej dobe to muselo byť potal... veľmi, veľmi, slušný Jasne, peniaz. Ja, aj, aj, tých ľudí sme zohnali do roboty, sme... Je taká známa príhoda, čo spomínam s kamarátmi často, že sme sedeli v kaviarni, do ktorej chodím a zbadali sme plný žigulák cigáňov, tak hovorím tomu kamošovi, bol tam taký drevený, oný plod, ja, by som to obišiel, oni by odišli, hovorím, ja by som to nepreskočil, hovorím, preskoč to, chyť ich. Tam začal za nimi bežať, oni chceli ujistiť cigáni. Chytili sme ich a ja... <laughs> som potom prišiel, hovorím, chalani, neutekajte, hovorím, nejdeme vám robiť, zle, chceme, aby, sme, aby ste išli do roboty. Hú, <laughs> dobre, šéfko, my sme sa báli, sme videli holé hlavy. A, a super chalani, pretože robili pre mňa vtedy, Prešlo 13-15 rokov a ja som so šéfom tej partie, tých cigáňov, kámoš, píšeme si teraz, voláme si s tým, že Mirko, keď bude nejaká robota, lebo dal som im to, čo som im slúbil a fungovalo to. Postavý, hej. No nechcelo sa im zametať ja hovorím, že to je len hodinovka sa opierajte o tú motu tú, tú metlu alebo niečo. Jasne. Hlavne tu buďte... A... A v pohodičke boli, donesol som im výplatu, oni to hneď v ten večer to, to prehrali, Veroťaku minuli, takže nešli ani domov, chalani. Výborne. Výborne. A a potom a tie potom, trochu... väčšie peniaze, to už bolo... A s nami mal problém, vyriešil som tam problém, tam problém, mm -hmm. nechcel som za to jednorazovú odmenu a hovorím, dobre, keď už som ti ja zabezpečil to, že budeš nejako normálne fungovať na tom rešpekte a na tomto. Mm -hmm tak som chcel podiel z toho, čo robí, nie, nie, akože nejakú jednorazovú výplatu a mm -hmm. tak nejako to išlo. Ale my sme stále boli ako partia kamarátov a vôbec nie zameraná prioritne, že ideme niečo budovať, mm -hmm. my mm -hmm. chceme byť nejaká, jaká skupina, nejaká, nič sme, mm -hmm. si pamätám, že keď som došiel z Basia, som s tými chalanmi začal chodiť a hovorím, to boli chalani, čo robili na stavbe a koho si napadlo, ja neviem ani koho, a že prečo nám nedávajú peniaze tí, čo robia s drogami, tak sme koho si povedali, že tento predáva, preto ho chalaňo chytili, dávali, začali mu dávať za ucha, ten povedal, pre koho robí, tak sme išli za tým zase pre koho robí a, a takéto motanice kade. Mm -hmm. Keď sa môžem opýtať, ono je to aj mediálne známe, že vlastne vy ste mali ty a nejaký tvoj kamarát, ste mali nejakú firmu, tam boli nejaké pletky medzi vami, toto sa týkalo čoho? To boli nejaké... to už, to už bol v podstate ten e, začiatok toho strmého pádu môjho. Aha, aha, no. aha. Začalo to presne tým, čo som povedal pred chvíľočkou. Prišiel za mnou kamarát s tým, že druhý kamarát má, má problém, že mu berú nejaké majetky a tak ďalej a tak ďalej. Išli sme tam, videl som, že to je normálne sbs mal som nejaký taký, kde si v aute sme nejaký bodák mali, tak som to chytil do ruky, som prišiel za nimi hovorím, zač začnite to vykladať nazad, to, čo nakladáte. Urobil som chytrého a prd som o tom vedel. Ja hovorím, to je právny spor, vy nemáte vôbec žiaden nárok na toto, na toto, zavolaj policiu. A oni sa zlákli, tie SBS-kary, začali to vykladať, potom mm -hmm. prišli policajti, policajtom som takisto urobil chytrého a v podstate až neskôr som prišiel na to, že že asi som mal pravdu, že to jednoducho mali riešiť nejako, čo občianskoprávne mm -hmm. oni mm -hmm. na a prišli normálne, zobrali nejakú SBS-ku, že, že má tam dlh, že idú mu brať nejaké mraziaky jednoducho mm -hmm. z, z predajne, ktorú, ktorú mala. A bolo to o tom, že som nechcel za to zaplatiť ako za službu, mm -hmm ale hovorím, chcem podiel z tohto a z tohto. A ja som začal do toho sypať vlastné peniaze. Mm -hmm. To, čo som mal ušetrené práve z tej normálnej stavbarčiny mm -hmm. a v úvodzovkách trochu nakradnuté z tých, z tých drobností nejakých. Mm -hmm. A tie peniaze sa začali kotiť, ja som si pýtal ten svoj podiel. S odstupom času poviem, že som bol hlúpy v tom, že som sa nevzdelával v tých ekonomických veciach, že som nesledoval, uh -huh. ako tá firma funguje. Uh -huh. Proste bral som ho ako kamaráta, bola tam maximálna dôvera. Uh -huh. Áno, a keď sa zarobilo 50 miliónov, tak sa rozdelil, a keď zarobil 200 miliónov, tak za, za pár miliónov hľadal niekoho, kto ma akože vybaví, aby mi to nemusel ten môj podiel uh -huh. dávať. A, uh -huh. a našiel hneď tých smiešných piťovcov a tí to doriešili. tak doriešili. No, takže. nám ješi... povedať, ako to doriešili? Ako... A nie, ako nie? poudávali ma aj s kýblom, posťažovali sa, podostávali po hlave a... Uh -huh to sú my, také te, te známe veci a... My keď sme sa bavili uh, vlastne na stredku pred podcastom, uh, tak si hovoril, že máš na určité veci akože určitý pohľad, v, vnímaš napríklad, ak si hovoril o tých partiách, vnímaš no. rozdiel medzi partiami z menších miest a partiami z väčších miest? miest. Zaujímavá otázka, ono, každá tá partia má nejaké jadro, nejakých pár ľudí, ktorí sú schopní niečo urobiť a tí ostatní sa spravidla väzu na mene niekoho alebo na tom, čo vybudovali nejakí predchodcovia toho, tak ako u vás tu v Bratislave, mm. že jednoducho ľudia, ktorí mali, mali, gule v tej dobe a odhodlanie urobili nejaké skutky a na tom sa nejakým spôsobom viezli aj to ostatné ďalšie party a urobilo sa len niečo. A... Ale neviem, no v menších mestách, menšie partie, menej trestnej činnosti, lebo menej peňazí, menej problémov. Ťažko povedať. A, a možno ďalšie... Za menej konkurencie, ne? Prepač, aj to, ale čo musím ja povedať, že ja som nikdy do takýchto klasických vecí nezapadal. Ja som mm -hmm. prišiel do problému s nimi len preto, že ten môj bývalý spoločník zaplatil im, aby ma vyriešili. Čiže ja som nefungoval vôbec v žiadnych tých nejakých ani vzdialených štruktúrach od, od niekoho, alebo tak jednucho, robili sme si svoje a, a, potom, keď prišiel taký problém, tak mne to prišlo smiešne, keď mi, volajú, že my sa vozíme na gečkách. No. a potom prišli, utekali, postrácali pištole, poudávali a... Ako vnímaš to, že médiá ťa e, vykreslovali, ale presne v opačnom zmysle. A o tebe je teda aj známe to, že si s médiami nikdy kvázi nekomunikoval. A ako to vnímaš? Vieš, odkiaľ vietor fúka? Alebo... to vysvetlejš? môj bývalý spoločník. Mm -hmm. Stalo sa to, že mal ženu, ona mala mamu, čiže a ta a tá svokra v podstate jeho mala nejakú predáňu s nábytkom a oni robili také špinavosti, že jednoducho svedčili účelovo v nejakých veciach, ako, ako on potreboval. Mm -hmm. A potom sa stalo to, že im tej jeho žene zapalil niekto auto, jeho svokre zapalil predajnú nábytku. Mm -hmm. Zhodou okolností, ja som bol v tom čase vo VSB, takže nikto ma s tým ani neobťažoval Jasne. potom otázkami, že či s tým niečo mám, či nie. A keď sa stalo toto a oni zohnali nejakého novinára, to začalo to, myslím, nejak, nejak na, na, nejakou reportážou na STVčka to bola, či RTV, či a ako a je to pochopiteľné, keď príde uplakaná nejaká podnikateľka, je tu výpalné a zapálili mi predajnú nábytku a tak ďalej tak, tak sa to začalo, začalo viesť. Je pravda, že my sme asi boli takí výraznejší v tom našom regióne, Lenže nikdy som nemal klasické, klasické to výpalné, že ty máš nejakú, nejakú reštiku a ja prídem za tebou, že budeš mi dávať, ty máš nejakú prevádzku a my ťa ideme obťažovať s tým, že niečo dávaš. Toto vôbec, toto všetky tie veci, pre ktoré ma začali drakonizovať, boli vyvrcholením tohto sporu. Mhm. že jednoducho My sme si teď svoje drobnosti robili, ktoré až tak tú pozornosť tých najvyšších zložiek policie nepútali a keď prišiel do toho problému, tak sa to začalo takto nafúkovať áno, a v podstate ja im to nemá za zle, Videli v úvodzovkách nevinné obete, lebo ich nápadlo, čo, čo má s tým nejaká pani, čo má predajnú nábytku. Mm. A ja ju s prepačením jebem, lebo hm. uh, keď svedčila niečo, čo není pravda, tak mala počítať s tým, že to môže mať nejaký následok. Jasne. No hoviem, je to už asi aj premočané, je to stará vec, nikto ma s tým neobťažoval a samozrejme, že s tým nič nemám, takže... Prečo sa rozdol nekomunikovať s tými médiami? Tak keď to ťa, vedú v, tých, keď ta vedú v tých, reťazkách, ani nemáš veľa príležitosti komunikovať. To, to je tiež pravda. Okay. Ja by som im povedal svoje, lenže ono je to tak, že máš, máš toho medveďa, teda ja som tak, tak mám medveďa reťazky na nohách, tu je také, ešte, ešte také vodítko, čo, čo priťahujú, ktorým ťa v podstate vedú. A ako náhle trošku ubereš z tempa a začneš komunikovať, oni zrejme majú to v nejakých interných oných, že jednoducho nezdržovať mm -hmm. aj aj kvôli bezpečnosti. On sa nemá prečo ten, ten bachar príslušník ZVS, on sa nemá prečo s tebou pristaviť pri novinároch Jasne. a debatovať, Aby lebo to by v podstate mohlo ohrozovať aj účel tej eskorty. Takže nebola na to príležitosť. A, ale prvýkrát som s nimi komunikoval práve, keď bola tá reportáž nejaká na, na té STVčke. Tam som povedal svoju verziu k tomu, ale zaujímavejšie je, ako pri všetkom, urobiť senzáciu a dostať z toho viac ako prezentovať niekde nejakú realitu alebo nejaký druhý yes. názor, pretože koho zaujíma ten druhý názor. Krajšie je, keď e, Vidíš ako obyčajný človek, prostý s klapkami na očiach, že chúďa nejaké, utrpelo nejakú újmu a, a nikoho nezaujíma, že, že prečo. Mm -hmm. Ja, ak súhlasíš, Bergý, by som prešiel pomaly, lebo tieto veci sú extrémne zaujímavé, ale my sme ťa prioritne dnes zaujímali kvôli tomu, lebo máš ešte ďalšiu kapitolu života, ktorá je uh, pri rovnako zaujímavá. A to sú tvoje skúsenosti vo výkone trestu, teda bavili sme sa už o tom, že si prešiel tie prvé 4 roky, ktoré si bol a to, o čom by sme radí kecali my, sa týka času, ktorý bol mm. po. Uh, mm. Ty si vlastne dokopy koľko rokov strávil? Hú, ani neviem. Na pravých zariadeniach. Ty máš koľko rokov, Bergi? 24 budem mať ja teraz. Tak viac asi ako polovicu svojho života, nejaké 13, 14, 15, to ani, je dokopy... ani, ani neviem. No. Tento jeden uh, trest, o ktorom sme sa bavili, tistra, uh, ty si bol aj v Čechách, bol si aj na Slovensku. Aký si mal najdlhší trest? No, to bol tento vykonal? ostatný, to bolo 10 rokov. To bolo 10, rokov. Mm -hmm. 10 som dostal, prepažný, nech som presný. 10 som dostal, do toho mi započítali niečo a po nejakých mm, 7-8 to vyšlo nejako som bol vonku. Lebo o tebe dá sa povedať, že čo sa týka väzenských príbehov, tak dá sa povedať, že si legenda. Ty si bol jeden taký z tých uh, zaujímavejších, že jednoducho určite každého z nás bude, za, bude veľmi zaujímať to, čo nám v tomto videu Ja som povedal, že legenda, ty si bol, bol si jeden zo zaujímavejších. A ja ešte áno. stále som, ja nekončím, <rý> <karku>. ale... <rý> <rý> áno, ja som to myslel tak, že, že... Chcel som tým dať taký malý teaser na to, že nás čaká niečo, čo... Akože to, čo nám povieš, ma naozaj proste, že toho cikdo. Áno, preto mm. by sa dalo radiť Miro medzi... Takže tá žijúca legenda, hej. Ale že čím to bolo také zaujímavé? Prečo? Lebo napríklad my vieme, že naozaj si tým, tým ZBS-károm zabrať vo veľa, vo veľa nejakých príležitostiach. V čom napríklad? Ja som hľadal... Ja by som ešte Noho. takto, keď vám môžem do toho vstúpiť, Noho. okrem tejto veci, napríklad vec, ktorá mňa interesuje extrémnym spôsobom a o ktorej by som sa rád bavil, je to, že ak sa nemýlim, povedal si mi, že ty si bol 8 rokov v bezpečnostnom režime. Z tých 8... Osmich... Vezba a ve, väzba a bola, tá, tak nejak to bolo, Vezba bola e, bezpečnostná celá, uh -huh. to znamená, neotvoríš okno, nemáš zakrytú. to by som vysvetlil, no. prosím tia, aj ľuďom, čo pozerajú, aby pochopili, že vlastne ty si 6,5 roka strávil kvázi sám. Hej. No Beži, 6, truze, 7... jak, jak, to vyzeral ten... Býval som celý čas sám. V podstate len dva mesiace z toho celého trestu som bol, to boli Valdice, to som bol medzi normálnymi ľuďmi. Uh -huh. A tam ma po dvoch mesiacoch upratali s tým, že predstavujem bezpečnostné riziko, pretože sa prikláňajú na moju stranu všetci tí, tí, tí chalani, ktorí boli nejakým spôsobom osobnosťami a nenechali si skákať po hlave. Uh -huh. Tak tam ma upratali, tam mi napísali taký posudok nejaký, že vzhľadom na osobnostné črty hrozí, že... A, a... Čiže to bolo na začiatku toho výkonu, ak chápem Áno, Čechy, Čechy bola, bezpečnostná celá bola preto, čo Slováci na mňa poslali že išla tam jednoducho uh -huh. dodávka spisov s tým, že je to taký a taký, tak oni ku mne tak pristupovali. Potom bol bezpečnostný režim v Čechách, na dva mesiace ma skúsili dať na normálny režim, tam som sa s nimi chytil pre nejakú takú vec, že mám veľa, veľa tašiek uh -huh. a že to musím uložiť do skrinky a ja som začal, že keď je, sa to týka práva a živých vecí, oni sú povinní mi poskytnúť skrinku a sme sa doťahovali oni jednoducho za žiadnu cenu. Principiálne nechceli pripustiť to, aby som ja na celé kde 10 ľudí mal dve skrinky a ostatní jedno. Takže mi čuráci bez prepačenia dali ako, že skrinku niekde na chodbe a že keď budem chcieť ísť do skrinky, že mám zazvoniť a ja som tam vyhlásil nejakú hladovku, raz sme tam hromadne ako, ako izba odmietli jedlo a oni sa jednoducho začali báť toho, že, že, tam... že, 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 že tí chalani, tí, čo mm. boli tí normálnejší, boli na mojej strane a podržali a, a že to môže preraz do nejakej vzbury. Čo akože ja chápem, že to logiku má. Na druhej mm. strane, ten európsky, súd som, ten európsky súd, ktorý som vyhral, sa týkal Slovenska. Ale napríklad za tie Čechy, za tú bezpečnostnú celú, to tiež Česko prehralo spor? Prehralo. ukončilo sa to s mierom a zaplatili mi sa tisíc eur. Čiže viedol Takže... si, aby sme aj ľuďom povedali, no. viedol si súdne spory s kým vlastne? So všetkými, čo my zle robili. <laughs> <laughs> nie, to je, ja už teraz sa, sa dívam na to tak trochu z nadhľadu. V tej mm -hmm. situácii to nene nič príjemné, keď Ty si si vedomý toho, že si dnu dávaš si pozor na to, ako sa správaš, pretože ja napríklad som za tie roky nemal problémy. Ja som nemal kázeň ja som sa nebil, ja som tam mal potom také s pár takými chalanmi nejaké také naťahovanice už keď ku koncu trestu som robil mm -hmm. normálne v robote v Banskej na kráľovej. Ale predtým dával som si pozor na to, aby nemohlo byť proti mne nič zneužité a napriek tomu ťa držali na samotke a vláčili ťa, e, jak, jak, ako zviera, vieš, s kuklou na hlave, so, so sluchátkami a, a s kadečím. Takže som bojoval proti všetkému, čo som vedel, že bojovať môžem mhm. a učil som sa, aby som vedel bojovať ďalej. No. Ako? No. Ty si vlastne chcel to, čo na čo máš nárok a čo, na čo ti môže byť dané, na čo máš právo a tak ďalej. Pozri, nič zle to nebolo, to, len sa na čo, na čo máš nárok, toho by sa mohol niekto z tej druhej strany chytať, ale to by zase vedel vedeli povedať právnici. Právo na súkromie môže byť obmedzené len vtedy, keď je legálne, legitímne a nevyhnutné v záujme ochrany nejakého iného legitímneho mm -hmm. cieľa. Ono to znamená, že ty máš nejaké zákonom, jednoduchým zákonom, ktorý má nižšiu právnu silu ako, ako ústava a dohovor, dané nejaké práva, ale nikto ti nebráni v tom, že sa môžeš dožadovať aj niečoho iného. A prax na Slovensku a tých zadubených primitívov tam vo väzenstve, čest výnimkám, je taká, že si zákon vykladajú ako niečo, čo je nad všetkým, čiže úplne právne naopak. Ty nemáš v zákone napísané, že môžeš požiadať, ja neviem, o digitálnu váhu na to, aby si vážil potraviny kvôli životospráve. Mm -hmm. Nemáš to tam napísané. To neznamená, že o to nemôžeš požiadať. Mm -hmm. Právo by malo fungovať tak, že o to požiadaš. A pokiaľ neexistuje dôvod, pre ktorý ti nemôžu vyhovieť, vyhovieť by ti mali. Uh -huh. Ak nevedia odôvodniť to, prečo to zamietnúť. Uh -huh. A ja som jednoducho principiálne, keď to mám zobrať od začiatku, som brojil proti tej bezpečnostnej cele. To znamená, išiel som klasickým spôsobom podnet prokurátorovi, opakovaný podnet, potom ústavná sťažnosť. A po ústavnej sťažnosti som to dal, to sa týka Čiech a tej prvej väzby, uh -huh. som to dal na Európu. A keď to skončilo na Európe, Česko sa v úvodzovkách hneď vzdalo a, a zaplatili mi 10 tisíc eur s tým, že aby to nie, neskončilo rozsudkom. Mm -hmm. Pokiaľ by to skončilo normálne oficiálnym rozsudkom proti Českej republike, tak je to jednak medzinárodná hamba a museli by možno meniť prístupy, zákony, tak ako budú musieť teraz upravovať kvôli mne zákony. Tu, čo sa týka OBRK po tom, čo prehrali ten spor. Takže tam som mal nejakú takú skúsenosť, že som vedel, že to ide. V Čechách som študoval v podstate všetko, čo by ti mohlo pomôcť k tomu sa brániť. Mm -hmm. A keď som prišiel sem, tak oni začali so mnou úplne zle tým, že ma znova dali na ten bezpečnostný režim a napísali mi tam, že z preventívno-bezpečnostných dôvodov, bez kázeňáku, bez prúseru, bez násilia, bez bytiek, bez mm -hmm. ničoho. To je normálne akože samotka. Mm -hmm. V tom bezpečnostnom režime, čo, čo kopa tých chlapcov, čo, čo sedeli, budú, budú vedieť a majú to bohužiaľ na vlastnej kože odskúšané, máš horšie podmienky ako doživotne odsúdený. Ako vyzerá taký deň? Zavretý si v podstate až na, na jednu hodinu zo dňa, no. keď ťa pustia na vychádzku. Mhm. Čiže ty si 23, 23 hodín, deň, deň, 23, 23 hodín si zavretý sám na celom a toto áno. si bol 6,5 roka? V podstate áno. A potom ku koncu už som, som chodil z tej... Dobre, stále sa bejme o nejakých ku koncu, bejde. dobre, stále sa bejme o minimálne tých no, pol, roga pol už som potom ku no. koncu fungoval. Tak, že ma zaradili do roboty, ubytovanie som mal samostatné, ale tiež tam sa musím povedať, že nad, nad, v tej Banskej vystrici na tej Kráľovej som poznal pár tých príslušníkov aj z toho vedenia, ktorí nemali v hlave nasraté. A mm -hmm. keď pochopili, že aj právne sa viem brániť a keď pochopili, že sa so mnou treba baviť normálne, že to není žiadne zneužívanie tej trochy na viac vedomosti, ale že len chcem jednoducho fungovať normálne, tak sa začali ku mne správať normálne. Dali mi možnosť chodiť do roboty, tam bol normálny kolektív, ku koncu už to bolo OK, ale v podstate celé tie roky predtým, áno, sám na celé a nulové aktivity nič. Ty si vedel, že ti bude hroziť táto bezpečnosť zase celá, alebo to si nejak tak vyšipil až potom vlastne po tých troch mesiacoch, kedy ti ju nariadili, keď si prišiel do toho výkonu? A... Mne to nariadili hneď nie po troch mesiacoch. Mne to A vedel hned. si, že pôjdeš do tej bezpečnostnej cely. Ako keby keď si nástupoval do výkonu. Keď som išiel z tých Čiech, tak som s tým nejako počítal, pretože Aha. aj eskorta bola taká, že ma zobudili o tretie ráno, akože aby som nebol pripravený a zrazu rýchlo pod podozorom tých úkladčov pobaliť veci a, a odchod. Ale e, predpokladal som, prepač dopoviem, predpokladal som, že keď uvidia, že normálne fungujem, že nebudú so mnou žaškovať. Mm -hmm. No ale... ale to proste skúšali, hej? Skúšali. Realita, či sa to bude niekomu páčiť alebo nie, je taká, že o väzňoch z pravidla rozhodujú mentálni atleti neschopní sa uživiť vonku, šelijakí skrachované telocvikári, policajti, ktorí vyhodia za prúser, idú robiť pedagógov a podobne. A ty všetkým tým, čo ty robíš, zaťažuješ toho pedagóga. Robíš mu robotu naviac. Nikto to nemá rád. Oni sú naučení na to. Drž hubu, vypýtaj si jednu navštivenku, vypýtaj si balíčenku a OK. Prečo ich hentak dehonestujem a, a bez prepáčenia sú to špiny, ktoré sú schopné ti napísať, že bol s tebou na pohovore. Toto sa mi stalo v Leopoldove s nejakým takým Jonatánom tam, že išiel sa so mnou baviť, chcel ma presviečať, že aby som niečo nepodával, nejakú vec. A ja som mu povedal, vočko sa volal ten, ten idiot. Hovorím, pán pedagóg, nemám chuť sa s vami baviť. Hovorím, vy ste už povedali na to svoj názor. Vy si myslíte, že nemám pravdu, takže ja to dotiahnem do konca a uvidíme, kto tú pravdu má. A potom som sa dozvedel až zo spisu, ktorý vláda predkladala Európskemu súdu, že z takéhoto rozhovoru ti ten človek napíše do aplikácie ZVS, pri rozhovore bol tenzný, podráždený, náznaky, vyhrážok a, a podobne. A jednoducho ty nemáš ako väzeň, a to ľudia mm -hmm. nevedia, mm -hmm. žiadnu šancu na to, aby si tú svoju v úvodzovkách, aj keď zlú povesť, keď si skončil v ochránil. Mm -hmm. Keď sa na teba ten príslušník naserie, ten, spravidla je to ten pedagóg, jednoducho on ti urobí také záznamy bez toho, že by si to ty vedel, pretože poviem to hneď, nedostaneš sa k tomu ani cez infozákon, lebo je to chránené nejakým nez, nezmyselným uh -huh. ustanovením zás, a slovenské súdnictvo nefunguje, to znamená, že napriek tomu, že sa to dotýka tvojich práv, nevyhráš na správnom súde to, aby ti tú informáciu sprístupnili. On urobí o tebe také záznamy, že je s tebou nakladané, ako s Magorom, a ty nevieš prečo. Uh -huh. Pritom pointa toho všetkého je len tá, že ty nie si niekomu osobne sympatický alebo že mu urobíš robotu naviac, keďže on ako tupec je, scho je, je naučený robiť 10-15 rokov len to isté. zrazu príde niekto, kto ho požiada o toto, o toto, a on povie, ale to nežiadajte, však to nikto nemá. Ja hovorím, pán pedagóg, to je OK, že to nikto nemá. Ja by som to napriek tomu chcel, tu je žiadanka, tu je toto, tu je hento. Toto som zažil na vlastnej koži, že? že ma takto, takto špinili v tých, tých záznamoch. Ja som tie záznamy potom prečítal. Tam ide asi o to, že možno si ho nejakým spôsobom ponižil to jeho ego, vieš, že napríklad... myslím si, prepač, myslím si, že to bude len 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 tá jeho zákernosť, falošnosť. Lenivosť. Vieš, jak ho vyhodili ako telo cvíkara, neviem, či zrovna ten, tento bol tak vyhodený, ale za to, že obťažoval nejaké školáčky, Tak, potom ty očakávaj, že sa bude k tebe správať normálne. A to, pre tých menej chápajúcich treba povedať, že s výnimkam samozrejme. Postretal som tam spústu normálnych ľudí, čo chápali. Keď som bol napríklad vo väzbe predtým v Justičáku mm -hmm. išiel som na pohovor so zastupcom riaditeľa. Justiča katastrofálna basa. Zlé, teraz už je to asi porobené, čo som počul. A jednoducho škaredé zle a hovorí mu e, pán zastupca chcel by som povoliť balíku normálny parfém. Hovorím, starám sa o seba, je to taká blbosť jednoducho, aby človek, keď chodím často za právnikmi a tak, ne, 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 nedá sa tu nič kúpiť, nemám žiaden problém. On ma vypočul a bez nejakého šaškovania mi to schválil. Hmm. Takže som mal, mal som nejaký parfém na cele a nikdy ma nenapadlo to zneužiť. Ja chápem, mm -hmm. že napríklad to je zakázané, keď to je v skle, v niektorých básach to nemôžeš mať, pretože to je v skle, že sa boja, že s tým niečo urobíš. Je to takisto absurdistan, pretože keď ti dajú lyžičku, tak môžeš lyžičku kosiu oko vybrať. Tako, ale hovorím, postretal som ľudí, ktorí, ktorí sa správali úplne normálne. V Žiline som mal takto napríklad urobený v úvodzovkách vzťah s vedením ústavu, keď som bol vo VSB, čomu síce predchádzalo to, že som rozbil celú, lebo bola, som tam prišiel a bolo to tam špinavé. Ja hovorím, tu mm -hmm. nemôžem byť, to je špinavé. Oni sa mi začali smiať. Ja hovorím, tak sa dívajte, ako to dopadne. Som chytil stoličku, umývadlo, točka, skrinky, záchod. Potom začalo to tam striekať, tá voda, tak som si to postavil do stredu izby. Potom otvorili, videl som tú zásahovku. Tak som pekne dal ruky za hlavu, som vyšiel von. Stalo to ešte na Slovensku, to bolo stalo, má to 2800 korun vtedy, čo to na novo popravovali. No ale odtedy mi to tam povysávali, keď, keď, keď som išiel, navoňali to nejakým osviežovačom vzduchu, aby tam nebol bordel. A jednoducho bolo pár takýchto incidentov, pre ktorých začali so mnou rozprávať normálne. Medzi tým, prepaš, uh -huh. medzi tým som podával podnety na prokuratúru a v pár veciach ten prokurátor uznal, že mám pravdu. To znamená, že došli sme do takého štádia, že dobre... Bavme sa normálne. A ja som vtedy prestal v úvodzovkách e, zle, ako to oni nazývajú, mm -hmm. že, že zle robiť alebo niečo sa dožadovať. Keď som niečo chcel, slušne som poprosil, nikdy som, nikdy som to nezneužíval a, a tam tiež ku mne pristupovali úplne normálne. Čiže akože basa veľmi zlá, na, na, väzba, nie je výkon trestu veľmi zlá, ale... Ale prístup úplne OK. Miška, prepáč, mám už tú uh, myšlienku. Ty si sa pri týchto vlastne tvojich úkonoch, čo si akože dával, radil aj s právnikmi. Máš za sebou nejakého právnika, s ktorým sa možno napríklad radil? Že ako ja som vôbec vedel o tom, že existujú uh -huh. nejaké veci, ešte sa k tomu dostaneme, no, že, čo uh -huh. konkrétne napríklad, ale kde si ty čerpal informácie alebo inšpiráciu na tie svoje podnety. Ja mhm. som od začiatku už teda ako, ako dospelý, keď ma začali zatvárať, ako ako mladý nie. Ako mladý som ten prvý výkon trestu absolvoval takým tým bežným spôsobom. Čítaš noviny, pozeráš televízor, urobíš pár klikov a, a čakáš, čo ideš domov. Mhm. Keď ma začali zatvárať potom ako dospelejšieho, tak uh, som cítil v niektorých veciach krivdu, odmietol som sa zmieriť s tým, že, že, že budem potichu, keď uh, som mal pocit, že si môžem niečo vypýtať a ex rodina poslali mi napríklad rozsudky Európskeho súdu preložené cez klasický Google prekladač a tak a podozvedal som sa, že v podstate čokoľvek ty žiadaš, ti oni v úvodzovkách musia dať, pokiaľ ti nevedia odôvodniť zamietnutie. Takže ja som skúšal a jednoducho chcel som takéto veci, také drobnosti na, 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 na spríjemnenie toho normálneho života, kde som tak nejako laický, nepredpokladal to, že by mi to mali zamietnúť a, a to boli také... A, a ľudský rozmer. Jednoducho, keď tá celá bola špinavá, ja som povedal, že tam nejdem. No, oni podali, že chodno, tak som to vyriešil. A, a... Bola toto tvoja cesta a, a ak, ako si sa chcel dopracovať, povedzme, keď to môžeme nazvať nejaká tvrdohlavosť, alebo ak by som to povedal, že si išiel striktne za svojím, bola toto tvoja forma, ako sa snažil dostať k e, vymožiteľnosti práva? Samozrejme, lebo... Okrajovo poviem tú, tú Bansku, kde už teda bol ku koncu ku mne normálny prístup, tak tam tiež si tí ľudia, ktorí so mnou zaobchádzali, mysleli, že som stiažovateľ. Uh -huh. Aj sme mali na túto, na túto tému debaty a ja som im ukázal, že pokiaľ bol prístup ku mne normálny a tie podmienky v úvodzovkách aspoň na, na, na priateľnejšej úrovni, čo sú také drobnosti, ako mm -hmm. napríklad prečo by si nemohol mať v base proteín. Proteín není sypačka, oni tie, tie negramoty po, po, basách, oni si myslia, že, že bielkovinový doplnok je anabolický steroid, čak oni sú no vážne, ale to, to nerobím si srandu. Aj moja mama to tak berie. Hej? Nee. No, nie, <laughs> nie, ale tak keď som mal 16 rokov a bol som najväčší, lebo som bol trikrát vo FIDAPE, tak dal som si proťak na, že Adam, ja, keď ale to by si Pro, to by Nie, ale Adam, to, by si, to, to ja. by si nemalo, lebo tam srdce, <laughs> všetko, vieš, to náhodou, pozor na to, vieš. Čiže, akože... Ale hej, no, v, tomto, v túto to úplne chápem, že... Ale podarilo sa ti to do cieľi, hej? A to niečo, som tiež povedať, niečo, že... to boli skup, drobnosti. Skúsme našim poslucháčom a divákom dať aj nejaký že príklad, aby oni vlastne, lebo my vieme, o čom sa bavíme. Ale je, mňa by zaujímalo, ako si docelil to, že ti nosili doceli 5-krát či 6-krát denne 3 deci vody? Aj keď to napríklad nebolo povolené, alebo došli ste tam s tým, že si to nemohol takto Pre, žiadať. Povolené, nepovolené. No, si zober, že ja som bol v tom bezpečnostnom režime na tej samotke z preventívno-bezpečnostných dôvodov. To znamená, že bezdôvodne, len preto, aby si v úvodzovkách niečo nevyviedol. Uh -huh. Že sa báli toho, aký si a že čo keď náhodou uh -huh. uh, nie, niečo urobíš. Oni sa báli toho, že by sa dávali rozumy nejakým ostatným, alebo že by sa viac ľudí to za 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 začalo stiažovať jednoducho yep. na niečo. Na normálnych oddieloch máš konvicu a urobíš si vodu, kedy chceš. Mm -hmm. V tom obérku, ako sa to volá, ten bezpečnostný režim, bola dvakrát alebo trikrát za deň, myslím, že ráno, obed, obed, večera. Naučení boli dávať 3 deci vody. Ja som začal riešiť to, že keď som v tom bezpečnostnom režime v úvodzovkách bezdôvodne, teda len na základe preventívno-bezpečnostných dôvodov, prečo by som mal byť diskriminovaný v porovnaní s tým normálnym väzňom. A začal som jednoducho na to, na to poukazovať, ale keď si spomenul konkrétne tú, tú vodu, tu tú som dosiahol to, že mi dávali toho viac, keď som potreboval už v podstate na hrane toho, ako oni začali chápať, že som mnou netreba šaškovať, lebo že som schopný kvôli tej vode to ťahať na ústavný súd a, mm -hmm. a na Európu. Podal som a kvôli teplej vode, myslím, že aj nejakú diskriminačnú žalobu. Slovenské súdnictvo samozrejme hotovo, lebo oni sú teraz, myslím, že dva týždne zadu, tri, alebo mi tam zamietli nejakú žalobu. A, a je to paradox, keďže Európsky súd dal zapravdu, že to za obchádzanie s tebou nebolo OK. Mm -hmm. Čo právne úplne jednoducho znamená, že keď si není v súlade s právom v bezpečnostnom režime, pre ten súd, ktorý riešil diskrimináciu, toto mala byť skutočnosť, pre ktorú sa on mal zaoberať len tým, že aha, nebol dôvod ho diskriminovať, lebo bol protiprávne v tomto, tým pádom diskriminovaný bol. To není ťažká otázka. A ja tvrdím, že to bolo na základe nejakých dôvodov, čo... Právne prenáša dôkazné bremeno na, na žalovaného ako na hmm. ústavy. A, a, tak som jednoducho v tej, v tej dobe som napísal žiadosť, ako som to odôvodnil a reakcia z vrchu bola hneď taká, že samozrejme, že to dali. No. Chvíľu som bol sprostý vtedy, že, že keď mi to tankovali tú vodu, tak som to na schvál vylieval, aby som mu dokázal tomu príslušníkovi, že, že nebude so mnou šaškovať, pretože ja som nechcel nič Zle. Ja som jednoducho povedal, že tuto mám čaj, tu si chcem zaliať kávu a tu si chcem zaliať, dajme tomu, vločky. A bol tam chlap, ktorý bol taký ostrejší. Aj s ním som síce už potom vychádzal a on mi vraví, ja, ja tu robím 20 rokov, to ja dávam 3 deci vody a vyše nedostane. ja hovorím, není toho Boha, aby, aby som ja dostával 3 deci vody. No a za týždeň to bolo ináč. Hm. Tam boli napríklad také veci v tom bezpečnostnom režime, že mňa keď prevážali do Banskej, tak obmedzili televízor, zrušili tam nejakú zaujímavú miestnosť, kde sa chodilo cvičiť. Kvôli tebe? Hej, že aby, aby som mal horšie podmienky. Aha. No, a ja som najprv frustrovaný, bezradnosť, nevedel som vôbec, akože, čo s tým robiť. A potom som začal na základe infozákona pýtať, pýtať informácie o tom, v akom, aký denný režim bol v tom istom oberku predtým, ako som prišiel. Mhm. Odmietnúť mi to nemohli, lebo to vyskúšali, tak som podal odvolanie, vrátili to, museli mi to poskytnúť. No a prišiel som na to, že oberko malo, ja neviem, televízor 5 hodín a keď som tam prišiel, ja tak to dali len na pol hodinu za deň, aby, aby, ma, aby ma tlačili. Uh -huh, uh -huh. Tak som jednoducho porovnal dva papiere a som povedal, že a, a ako a toto a už začali potom uvoľňovať. No vyskúšali, vyskúšali, nepomohlo. a... Ty si máš, že takú špecializu, že teba strašne zaujímali lampy a svietivosť vo, väzniciach. To som vám hovoril, keď sme, keď sme, boli na tom obede spolu, ja som došiel na tú celú a oči mám zničené z toho, z toho čítania, lebo však väčšina tých právnych kníh má také písmenka, že to musíš mať tak, takto pri sebe. A som tam vošiel a hovorím, zasvietia. Oni, že však svietime. Ja som sa pozrel hore a tam nejaká sviečka asi, alebo nie, čo to bolo v tom. No a Vedel som, že, že to by ma pochovalo. Ne, neprečítam tam nič, vyčerpalo by ma mm -hmm. to o, oči v ryti, keď to musím takto povedať. Tak som začal rozmýšľať, že čo s tým urobím. Neviem, kde v tej chvíli prišla myšlienka na to, že každá štátna budova predsa musí byť nejako schvalovaná, všetko musí mať nejaké normy mm -hmm. a tak ďalej a tak ďalej. Neviem, či som nepísal domov, vtedy nech mi niečo pozrú na internete a potom v podstate som to začal riešiť s tým, že neviem, či som si dokonca aj nevymyslel len, len tak lajcky, že, že osvetlenie v, v budove nesplňa podmienky podľa príslušných štátnych noriem a bla bla bla. No tak prišli, namontovali mi tam 4 neónky a dobre. A už sme svietili, bolo svetlo. Ale spomínal si ten, ten proteín? že prečo by si o tom nemal mať, keď to nejakým spôsobom proste nie je to nebezpečné, nič to neovplyvňuje a tak ďalej. No. Takže v podstate bez ni nejaký čas, vďaka tebe, mali aj proteín. Ako to by je, tiež ako, povedať, Ako že... je to teraz, neviem, ale... Hm. Kedysi napríklad, keď som bol v Justičáku, tam sme vybavili ale tam normálne po dobrom. Tam z hodou okolností zástip toto vedenie bolo, by som povedal, nejako menej malomešťacké, alebo keď to, keď to mám takto povedať, jednoducho dovolili to do toho bufetu. Potom bol som, myslím, v Leopoldove 2009 na VSB, tam som to začal riešiť s vedením ústavu, tam dovolili vaječné bielka. A v podstate to stačilo tí normálni chlapi, keď si im to vysvetlil, oni nemali problém, pretože tak ako to vedia povoliť v tom bufete, uh -huh. to vedia zobrať. Uh -huh. Došiel som na kralovú a tam nič. Tam nemohli väzni chodiť na vychádzku vo vlastnom športovom odeve, čo som vyriešil tak, že som sa obliekol do športového odevu, išiel som na vychádzku, oni vrajú, my tu nemôžeme, a ja hovorím, zákon, športovanie, bla bla bla. hovorím, idem na vychádzku, no tak už, aby, aby nebolo... No na, museli mať radosť. Aby nebolo napäť. No že vraj šampanské sa tam strialo, keď som odišiel. To mi kamarát vravel. Ale ku koncu už, už, sme tam mali normálne vzťahy, lebo ja keď sa správali ku mne normálne, tak ja som to rešpektoval. Ja možno som v niečom vyčnieval, ale ner nerobil som to, lebo ja som bol z toho vyčerpaný. Ja som z toho doteraz, ja som doma tretí rok a no. z toho, z toho bojovania a písanie a všetkých tých hovadín som unavený doteraz. Mne, keď príde domov nejaká obálka s niečím, tak to tak zďaleka pozerám a často to roztrhám skôr, ak by som to otvoril, jednoducho som som unavený z toho. Mm -hmm. V tej situácii, ale ako pod tlakom, tak som jednoducho bojoval. A tam tie proteíny, začal som to cez doktora, začal som im cez infozákon vyťahovať zloženie stravy. To ľudia tiež nevedia a boli by prekvapení. Podľa zákona ty máš mať jedlo podľa receptúry jedal v spoločnom stravovaní. To znamená, že na jedálnom lístku máš napísaný normálny názov jedla. V skutočnosti toho s tým jedlom nemá častokrát nič spoločné. Je nejaký zákon o, teda zákon, nejaký interný predpis, sú nejaké normy o, o, o stravovaní a dá sa cez infozákon dohľadať, že koľko súrovine na čo vyťahli. A takto systematicky som ja začal rozpracovávať to, že či v tom, čo je napísané, je to, čo tam má byť. A keď jednoducho máš napísané, že máš kakao a na celý stav ti vyjde 250 litrov mlieka, oni nafasovali len 160, tak vieš to doriedili vodou ty degeši. Mm -hmm. Z toho z toho tie negramoty, čo, čo konfidujú a, alebo vonku páchali takú trestnú činnosť, že, že kradli len nejaké nezmysly, čo, čo sa podostávajú do kuchyne a nemajú príjmy z toho ešte 20 litrov ukradnutým normálnym väzňom, z toho cvičia, potom robia majstrov sveta tí mnohí tí motáci čet s výnimkám v tej kuchyni. A keď som mal na papieri, že, že kakao není kakao, tak bol otvorený priestor na debatu. Dobre, okrádajte väzňov o kakao, ale ja chcem toto a toto. Potom bola dilema, že cez doktora, doktorka na Kráľovej, ona sa mi potom chválila, že má nejaké nutričné vzdelanie, nevedela, aký je rozdiel medzi mliečným cukrom a bielkovinou, srvátkovou, sírovátkovou, mm -hmm. som bol prekvapený, lebo ja som chcela aby niečo objednala, ona objednala uh, niečo, čo obsahovalo 70 cukru, ne, nezmysel došlo to do toho štádia, že sa to v tom bufete dovolilo. Ja som kvôli tomu viedol aj normálne občiansko-právny spor, dal som na súd žalobu, že je to obmedzenie práva na súkromie. Prvý stupeň som vyhral, že súd mi dal zapravdu, že to, to obmedzenie nákupu tých proteínov, že nie je v poriadku, pretože v tej dobe tá súdkyňa ja som mal pocit, že chápe, že není dôvod to zakázať. Nikto nevedel povedať, že ja neviem, ten prášok, poviem príklad, keď s ním posypeš mreže, tak sa roztopia na no úplný nezmysel, ale hmm. ne, nebol tam dôvod, pre ktorý by ti to nemali dať. Uh -huh. Medzi tým ma pustili, krajský súd to vrátil, vyhral som tú Európu, čiže mi, mi bolo nejaké zatúčenie zaplatené za, za iné veci, to bolo za to oberko, aby bolo jasné, ah. že tam, tam neboli žiadne proteíny, nič. A krajský súd Prepači, to tomu... Skúčim, no? viem, vieš, vieš mi povedať, že koľko súdnych sporov si viedol vlastne so štátom? Za, za Viem, ten čas, čo si tam bol? Neviem, neviem. Presne ako ja som potom ku koncu už som skúšal dávať občanskoprávne žaloby, pretože prioritne má v base dohliadať na zákonnosť uh, prokurátor. Tí prokurátori uh -huh. sú z pravidla degeši. Právne negramotní. Lebo ty mu napíšeš, poviem príklad, ako v mojom uh, prípade, ja mu ocitujem judikatúru Európskeho súdu o tom, že držanie na OBR je oprávnené len za takýchto, takýchto okolností, nemôže byť paušálne predlžované preto, lebo a ten primitív negramotný mi odpíše, že je to v súlade so zákonom. Takto negramotný bol aj nadriadený prokurátor, prokurátor generálnej prokuratúry a traja sudcovia ústavného súdu, čo je hamba. Vieš, tu keby sa tí novinári, ktorí sami právu nerozumejú a, a, žaloba je, a obžaloba je pre nich žaloba a podobne, že, že miešajú jablka s hruškami a v podstate hľadajú senzáciu a, a, nie sú tým strážnym psom spravodlivosti, ako by mali byť. Keby sa tohto chytali, tak tí sudcovia ústavného súdu, cez ktorých tá moja ústavná stiažnosť neprešla, by tam nemali čo hľadať. Jak, jak môžeš mať na ústavnom súde niekoho tak negramotného, čo nepozná európske právo, a mne napíšu pomaly, že som čúrak, že som sťažovateľ a Európsky súd mi dá zapravdu a Slováci mi to zaplatia. Chápeš, to, toto sú veci, ktoré ich by sa z môjho pohľadu tí novinári chytať mohli. Ja nezastávam väzňov ani nič. Väčšina z nich je tam pre niečo. To, že spravodlivosť nefunguje a že, že sme ako darebáci v úvodzovkách tlačení do vyhlásenia viny a do dohôd pretože nemá šancu na spravodlivý proces, nemáš jednoducho dobrých právnikov, neveríš tomu systému, lebo vidíš, čo sa robí, vidíš, ako kajúcnici prispôsobujú výpovede a všetko. Aj napriek tomu, že tam sme pre niečo, alebo boli sme pre niečo, si myslím, že to právo by fungovať mohlo. Není, není, úplne OK, že ty dáš niečo na ústavný súd, pošlú ťa do riti. A potom Európsky súd povie, že si mal pravdu. Tak čo ty súdcovia na tom ústavnom súde? Jasne. Tak ja ako, ako väzen so základnou školou, lebo bol na mňa zatýkač, utekal som, takže nebolo kedy dokončiť školu. Tak ja napíšem a to som ja napísal, to nie, že právnici mi to písali. Ja som prosil expriateľku našich, hľadali mi veci, knihy som kupoval, mal som keď ma púšťali, som mal asi 10 tašiek a z tašiek bolo, bolo rôznych kníh. Ja som sa to dokázal za pár rokov naučiť ja som to tým súdcom napísal a oni si to, tí hlupáci, ani neprečítajú a, a medzi riadkami ti napíšu, že podal si 70 stiažností, to na ústavný súd bolo, že podal 77 ústavných stiažností a, a, a že ide o zneužívanie práva, alebo nejaké takéto nezmysly. Mm -hmm. Chápeš ten paradox, že ty to tam napíšeš, teba majú za vola a potom Európsky súd povie, že ty máš pravdu. Prečo novinári neurobia takú vec, že na základe každého rozhodnutia alebo rozsudku či, či je to rozhodnutie o zmieri, lebo aj to je v podstate to znamená, že to tí naši posrali. Prečo neriešia to, že ako je možné, že na ústavnom súde je niekto tak negramotný, kto, kto takto svojvoľne rozhoduje. Teraz ja, čo som postrehol nedávno, sa rozpráva o ohýbaní práva a podobne. Toto není ohýbanie práva, však sa by mal vedieť, čo robia, zvlášť sa na ústavnom súde. A viete, ako to chlapci funguje? Napíšeš tam... Niečo, čo má hlavu a petu, títo oprežo o konkrétne rozhodnutia Európskeho súdu, a ti to, ktoré, tomu, majú, tomu, ktoré majú podobný mm. právny režim, ako napríklad ja som citoval tam konkrétne rozhodnutia proti Polsku nejaké, a oni ti napíšu, že to je v súlade so zákonom. Súdca odpoved na to vlastne. Áno, nevyargumentujte. O... Ja, ja, ja ti môžem odpovedať, konkrétnym... keď máš pravdu. Mm. Mm -hmm. Ale to je hamba. Je. je. Čiže v podstate tí novinári častokrát robia senzáciu z toho, že, a, tu to nejaký že vagabund alebo niečo vyhral, áno, áno, mm. ale neurobia tú senzáciu z toho, že vlastne vagabund má pravdu, mm. ale pritom vlastne... Vieš, to je postup, o ktorom ľudia nevedia. Ľudia mi to platia. Mm -hmm. Mne a tej mojej partii obyčajní slušní ľudia z daní, lebo však tí, čo robia DPH, dane neplatia, ojebávajú na všetkých ostatných. Mm -hmm tak mne tí normálni, slušní ľudia zaplatili, ja neviem, 50, 60 tisíc, a to je v poriadku, pretože sudcovia a prokurátori sú hlupáci a nevedia, čo robia? Čo s mhm. To, Aby to nebolo, že ja som, ja som ee, sprostý na niekoho. To sú skúsenosti. A keby ma ten Európsky súd poslal do Haja, tak jasné, že môžeš povedať, že ten súd mal pravdu, ten ústavný mhm. súd. Ty to tam napíšeš. Oni ti nepovedia vôbec nič k veci, napíšu, že to je v súlade so zákonom. Každý, hoci ktorý z väzňou, lebo všetci tí väzni sú hlúpáci, len všetci majú uh, chuť, chuť to ťahať úplne do krajnosti, nemajú tie možnosti, aby, aby sa učili to právo a mnohí sa snažia, ale aj ten základ, že nad zákonom je ústava, že zákon musí byť vykladaný v súlade s ústavou a tak ďalej, to, to vedia aj oni a nevedia to súdcovia ústavného súdu. Chápeš, mňa by napríklad zaujímalo, ako je možné, že moju ústavnú sťažnosť e, odmietli, nevysporiadali sa s ničím, keď som mal pravdu, keď Európsky súd povedal, že áno a dali im za to asi 15 000 eur alebo koľko. Uh -huh. To v poriadku to není, uh -huh. ale není moderné asi riešiť to, aby tu fungovalo právo. Vidíme sami, čo, čo sa deje. Tam nejakí skorumpovaní sudcovia, DGŠI, nejakí podostávajú, a kajúcnici dostanú podmienky a nejaká dofetovaná trúba, čo sa vyští na korán, dostane 3 roky. Hmm. No, ako, Mne to príde smiešne. to je... Mňa uh, by zaujímalo, či ešte existuje nejaká inštitúcia, ktorá napríklad dáva pozor tiež na týchto. Iba formálne. Verejný <sć">. ochranca práv, iba formálne. Uh -huh. Prokuratúra má na to dozerať iba formálne. Sú nejaké inštitúcie iné, kde v podstate sa nedomôžeš nápravi Nič. To je... Právo u nás v skutočnosti nefunguje. Ten obľúbený paragraf 363, čo sa často spomína, a ľudia negramotní nevedia, že keď aj generálny prokurátor, alebo prokurátor generálnej prokuratúry, nech sme presnejší, zruší čokoľvek podľa 363, že to nevytvára prekážku rozhodnuté veci, pretože on zruší policajtovi niečo, čo posral. Ten policajt uh -huh. nemá zviazané ruky, že nemôže konať ďalej. On môže konať ďalej, má konať ďalej tak, aby tam tá chyba nebola. nebola. Uh -huh. No, tak konkrétne, ja som podal možno 30-40, keď som bol väzobne stíhaný veci s návrhom na postup podľa paragrafu 363, mne nerozhodli o nich vôbec. Je to 15 rokov možno. Uh -huh. Takže to je tiež spravodlivosť ako spravodlivosť. A keď prídeš ako normálny človek do nejakého takéhoto stretu s právom, tak ťa udupú. Zabijú ťa, udupú ťa, zoberú ti energiu, lebo, lebo nevládzeš. To sú také situácie, mne neraz bolo, bolo do revu, nervy, bezradnosť, nevedel som, čo mám robiť, vieš, alebo také, také situácie, že vedel som, že som to kde si čítal v tej knihe, mm -hmm. A teraz vybrať tých 10 tašiek, a hľadal som, kde som to, kde som to hľadal, aby som sa vedel brániť. A... Podľa mňa právo nefunguje vôbec a v base v base úplne úplne zle. Tam tých ľudí sú schopní normálne deptať, pokiaľ nefunguješ tak, ako si oni predstavujú. Ako náhle si otvorí žubu alebo si niekomu nesympaticky, tak tie ich postupy zaužívané rokmi znamenajú len to posrati pepečko, urobiť ti zlé záznamy, čo znamená, že ťa dotlačia k tomu, že v úvodzovkách si stiahneš trenky a predkloníš sa. Takto tak fungujú mnohí. No. Sú, je tam kopa, ešte dopoviem, kopa chlapcov, čo sa skúšajú brániť a, a paradoxne práve mnohí tí obyčajní chalani, zlodeji a kadejakí takíto. Väčšina, čo sú tí mafiáni, až na pár výnimiek, tak tí jednoducho robia to, že ich fajčia s prepáčením tých pedagógov. A... Mm -hmm. Iba, ja som sa iba taký dodatok, že čiže podľa teba asi by tiež mohlo byť na mieste, aby bol nejaký možno delegát nejakého súdneho pojednávania, aby aj on vedel možno sa kúknúť na to, že dobre toto, toto a teraz, že prečo túto to zamietli, keď potom ešte vyššia moc povedala, že vlastne... Šak... strany. No, veď, veď, tak... Takéto tu nič nie je. Ale no. tu je problém súdnictvo. Uh -huh. Ja som podal niekoľko tých žalob, viem, že ešte je pár chlapcov v Base, čo, čo podávali žaloby a nebolo to, že by so mnou boli spojení, ale tiež jednoducho uh, nechceli sa zmieriť s tým, ako to funguje. Súdnictvo na Slovensku funguje tak, že ty podáš a oni hľadajú dôvod, ako zamietnú, nehľadajú právo. Uh -huh. Ty podáš uh -huh. úplne jednoduchú otázku. z okolností dajme tomu te, te proteíny. A ja som to práve podal tým jednoduchým spôsobom, že obmedzenie toho, čo ješ, spada do práva na súkromie. Neriešim zákon a právomoc riaditeľa určovať sortiment bufetu, teda sortiment tovaru v bufete, ale Keďže to spada do práva na súkromie, každé obmedzenie toho práva na súkromie musí byť legálne. To znamená, v súlade so zákonom zákon musí mať určitú kvalitu, musí sledovať nejaký legitímny cieľ a musí byť hlavne nevyhnutné. A spravidla na tej nevyhnutnosti by e, príslušníci ZVS alebo tí žalovaní ako ústav neustáli nič. Lebo prečo by ti mal zakázať? Proteín, vieš? Bolo mhm. aj toto. No. To, že vlastne si sa začal venovať aktívnemu štúdiu toho práva a dával si neustále nejaké podnety, bola to uh, tvoja cesta alebo tvoj spôsob, jak sa tam nezblázniť? Pretože byť 6,5 roka uh, sociálne úplne odrezaný, ty si mi spomínal, že bolo kopec ľudí, ktorí absolvovali to isté, čo ty, ale nevydržali to a potrezali sa. Že našiel si si ty vlastne takúto nejakú nepoviem, že záľubu, lebo samozrejme, že není záluba. našiel si si ty toto ako vec, ktorej sa budeš venovať a proste... Ne, vieš, no čo vieš, myslíš, ono... No. Lebo 6 rokov, prepáč, 6 rokov na, na samotný veď šílené. človeka môže Čiže, jednúť. že sa ja boli, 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 chlapci, ktorí to jednoducho ne, nezvládali, vymýšľali. Bolo kopa chlapcov, čo, čo to zvládalo. Mhm. Ale mhm. spôsob, ako sa nezbal, neviem, či by som to takto priamo nazval, ale samozrejme, že ja som chcel ten čas vyplniť tak, aby, aby neprichádzali tie zlé myšlienky. Ano. Mával som ich. To, to... Jako veľ, veľakrát som bol na, na pokraji toho, že kurá, či to má význam ďalej alebo nie. Pardon. Ale som ten typ, čo je jednoducho... Ja neviem, som sa otriasol, som, som, som si to odklikoval a o, o, začal som jednoducho riešiť tie iné veci. A, áno, a, a nebanujem, že som sa tomu venoval, pretože si myslím, že mi to pomohlo nejakým spôsobom ľahšie prejsť celú tú dobu a možno, že aj to, že si zapájal ten, ten rozum, ťa udržalo v nejakej tej mentálnej kondícii. Bol by som, prepač, bol by som skôr doma, keby som držal hubu a krok, ale nie som si istý, keď sa takto na to pozriem, či by mi to, že by som robil zo seba Degeša či by mi nezobralo viac energie ako rok basi naviac. Mm -hmm. ja, som, mm. ja som sa snažil niekedy byť, poviem to sprosto začúráka, ale keď to v sebe nemáš, tak to jednoducho... Mne to nešlo. Ja som si vybral takú cestu, ako som vybral, či to bolo dobré alebo zlé. Urobil by som to tak znova, lebo nevedel by som jednoducho fungovať tak, ako si oni predstavujú, keď som častokrát necítil to, že by to tak malo byť. Uh -huh. Ja som nebol principiálne stotožnený ani s tým trestom. Tí prostí ľudia, čo tomu nerozumejú, oni povedia, však si niečo spravil, seť tam. Oni vedia koko do tom, čo sa stalo. Uh -huh. Oni si myslia, že to, čo je napísané v rozsudku, že je pravda, a do rozsudkov to zase mnohí právnici by vedeli, častokrát sa píšu príbehy. Ty, keď nevieš, čo máš robiť, ťažko, ťažko to nejakým spôsobom ovplyvníš. Potom, keď nemáš prachy, máš exofo právnika, ktorý ti povie, radšej sa priznať, lebo vám dajú o tri roky viac. Takže si potlákom a v konečnom dôsledku. A ja som sa preto to priznal ku koncu. Mm -hmm. Moji komplici urobili vyhlásenie o v tých ťažkých veciach. A aj keď sa mi, akože čo s bolo šťastie, podarilo presvedčiť tie slovenské súdy, že ten český rozsudok by po uznaní mali e, brať do súhrnu s tými slovenskými, ťažko sa mi robilo to, že som povedal, že som vinný, lebo fakt tam boli skutky, ktoré sa nestali. Mm -hmm. S klúdnym svedomím môžem povedať, že boli tam skutky, ktoré sa nestali. Boli skutky, ktoré sa stali, boli skutky, ktoré sa stali ináč, ako sú napísané, mm -hmm. a boli tam skutky, ktoré sa nestali, ja som sa k nim priznal. Lebo takto som sa dohodol v úvodzovkách, že dostanem 11,5 a hen tak by som dostal možno 18, 20. Okay. Nikomu, som, nikomu som neublížil, na nikoho som nevypovedal. Bol som našťastie v takej situácii, že, že som bol ja ten, čo bol na vrchu a tým pádom som nemusel Už do toho s mačiť. nimi žiaden hmm. komplot robiť a to by som ani nerobil, to by som jednoducho radšej to skúsil odbojovať a dosiahol to zníženie trestu ináč. Tí moji komplici vyhlásili tú vinu, videl som, že boli že boli zlomení, už keď sme ne, neboli spolu v styku, to vidíš jednoducho, prídeš na ten súd, on sedí vedľa teba a ja sa opýtam, prečo si nenapísal advokát, alebo prečo si neodpísal tomu advokátovi. On hladí dopredu. Uh -huh. A ja v tej chvíli myšlienky hovorím mu tu na najeben, sa budem s tými kuklačmi po zemi zazváľať, lebo už aj to sa mi stalo, keď mi súd sa nedal zápisnicu, mu hovorím, že tú zápisnicu chcem a on drží že čo masla chcete. A... A jak som sa začal s tými kúklačmi valať po zemi, tak tam normálne utekal. To brucho mu takto podskakovalo po tej chodbe hlupákovi. Ty, ty si vedel spraviť akože takú show, že pritiahnuť pozornosť na seba. Však show, ale keď ty vieš, že máš nárok na zápisnicu Jasné. a arogantný sudca ti, ti, ti povie, že ti ju nedá? Nerozmýšľ... Čo máš napísať, sťažnosť na ňu? Nerozmýšľal Jasné, si no. No? niekedy o tom, lebo s tým správom si, si, si išiel akože dosť išiel do hĺbky podľa toho, čo počúvam a možno aj v takom odvetví práva, do ktorej hĺbky ľudia štandardne nechodia. Lebo mm -hmm. asi by to vyzeralo celkovo na tých výkonoch, na tých podmienkach o kusok ináč. Nerozmýšľal si, že po tom, čo vidieš vonka, sa budeš venovať aj niečomu takému, to, že právnej pomoci alebo niečomu podobnému. Keď ma zatvárali, tak videl som, koľko peňazí ma stoja právnici, tak expriateľka vyštudovala právo, mm -hmm. no a ako vyštudovala právo a bolo treba pokračovať, tak sme sa rozišli. Takže, takže plán, plán mať právnickú kanceláriu, plán mať kanceláriu sme opustili a ja sa už teraz smiem, ja som z toho unavený. Ja by som to nechcel robiť. Ja teraz, aj keď majú nejaký známy, nejaký problém a Miro poraď... Musí hore telefón telefon. času. A... ani nie, ale občas sa stane, že, že niečo konzultujeme, riešime. Nemám problém normálne rozprávať bez prípravy, ako pospomínať si na nejaké tie veci, ale ja nemôžem už písať. Ja neviem, mal som písať nejakú odvolačku voči niečomu, tak som to mal poukladané na, na tom stole a chodil som okolo toho týždeň. Na posledný deň som, som sa ráno nadrbal kávou, nejakými spalovačmi, spalovačmi, a, aby mi tá hlava fungovala. Už keď som začal, už to išlo. Ale nie, som unavený. Ja by som, ja radšej budem robiť, radšej budem mať pár ľudí na stavbe a budem sa starať o to, ako lepšie zarábať na niečom takomto, mm -hmm. lebo vyčerpalo ma to. To je ako musím si priznať, že ma, to, že ma to unavilo. Ale plán taký bol. To bolo ďalšia vec, čo sme sa chceli s Bergim opýtať. Bol toto plán? Čo? Keď myslíš? si tam išiel, celý ten tvoj prístup, že si robil, robil si tie veci vedome, nebol, nebolo to akože A... emocionálne rozum, že už... si roztreskal niečo, A... ale ty si tie veci robil vedome, lebo si sa chcel dostať vlastne bola to tvoja cesta no, na vymožiteľnosť svojho práva. Úspechu v podstate, ne? Rozumiem otázku. Na začiatku, to boli také principiálne veci, že neviem, bol som v Žiline vo väzbe, bol som na takej cele, kde mohli mi pri zvonku zakríčať, tak ma presťahovali jedenkrát, dali ma ďalej, aby nemohli kríčať. Chodil za mnou taký kamaráč, keď zakríčal, tak to bolo počuť až zo Žiliny do biče, takže aj tak som počul. No a potom, keď ma išli sťahovať znova, tak som urobil to, že som vyšiel von, nechal som tam tie veci a ja hovorím, a mám tam za tisíc eur známky a hovorím, a keď to zmizne, pôjde trestné oznámenie. To išiel som prečo, no zoberte si tie veci, hovorím, no nezoberem. Oni mi to museli nosiť. No, z princípu, keď som cítil, že sa, sa poškodzovaný alebo, alebo šikanovaný, tak, si nevystupil. tak to začalo preto. Samozrejme, že potom, už keď som bol vo vlaku, tak ja som bol chalani na váškach, že či ísť ďalej a dosiahnuť to, že aby sa so mnou bavili normálne a, a vykopli ma z tej basy, alebo cúvnuť. Hmm. Tá, tá povaha mi nedovolila cúvať hmm. z veci, ktoré boli rozrobené, lebo... No a nevedel som cúvať už. A, a potom takticky, samozrejme. Kde bolo to obdobie, kedy som to pojal ako účel? to by som vám nepovedal, to ťa, ťažko, ale viem, že už aj keď ku koncu sa v úvodzovkách ten mier uzavrel, tak už bolo dobre, už, už som jednoducho vedel, že potrebujem si spraviť nejaké odmeny a tak ďalej a mm -hmm. tak ďalej. A musím povedať, že aj tí príslušníci, pedagógovia a, a, vedenie toho ústavu, keď videli, že áno, OK, iba s ním nemôžeme rozprávať ako s idiotom, tak už aj oni sa správali úplne normálne. A ja som to vždycky rešpektoval. Mm -hmm. Nikdy som... E to nezneužíval, nešaškoval som zbytočne, vedel som, kedy je ten čas, že treba cúvnuť, kedy treba pridať. A... Čo som sa ťa chcel opýtať, bol to tak, že ty na konci si už z bez, toho bez, bez bezpečnostného režimu išiel potom medzi normálnych? Nie. E, ne, čiže vychádzal si, už keď si vychádzal von, tak si... Stále, ono, okay. už sme to nazvali potom, že samostatne ubytovaný. Ale mm -hmm. ostal som sám, lenže dali mi šancu chodiť do roboty, v robote normálny kolektív chalanov. Jak, jak, jak tá socializácia? Vnímal si Ani to nejako, Ja nevnímal. som nebol desocializovaný, ja som bol úplne v poriadku, len zavretý. <laughs> uh, ale bol si, má si určite menej kontaktov, ako by ale, som, som myslel. Ale, tak, tak som to myslel. Žartujem, musím zaklopať. Nemal som pocit, že by to na mňa vplývalo. Dokázal som sa normálne baviť, je za, zaradiť. Ne, nevnímal som nejaký Robil problém. Robil ešte niečo na tú psychiku, o mňa fakt, akože hmm. nie je to až neuveriteľné vydržať takú dobu. Že si sa vlastne nenechal zlomiť. Okrem toho, že si si našiel, povedzme záľbu v tom práve alebo vyplňal tým čas, čo si ešte robieval, čo ti pomáhalo na psychiku, aby si to proste zvládol? Cvičil som, keď bol čas, to boli tie bežné veci, čo robia všetci tí chalani tam, pozeranie telky a tak ďalej. Ja zase som ale napríklad... Ja neviem, či som za celé tie roky prečítal jednu normálnu knihu. Myslím, že chalani vo Valdicach mi dali taký darček, ukradli z knižnice krstného oca a mm -hmm. to mi dali, to mám doteraz doma ešte s razítkom Valdice, tak to, to som si prečítal, lebo to sa dá čítať dookola, keď Jasné. sa ti ten svet páči. Ale nevenoval som sa, ak narážaš na, na niečo, nevenoval som sa žiadnym duchovným nejakým nezmyslom a toto. Ja som mal na na skrini si pamätám, že som mal fotky rodiny bratovho malého mamu, mal som tam psa, posielali mi psa, ako, ako rastie a veľa chalanov tam hovorí, že nemôžeš myslieť na to, čo bude vonku a ja som to mal naopak. Ja som žil vonku, ja som si predstavoval, ako babi naháňam, ako sa tam na, na, na motorkách vozím a, a kadečo, vedel som, že teda... Mal som tú, tú nádej a živil som ju v sebe, že to všetko bude v poriadku. Vedel som, že sa nemôžem opúšťať. Cvičil som samozrejme v rámci, v rámci možností, to som sa snažil robiť a, a no, som rád teda, že to nenechalo snad na mne nejaké zásadné následky. Ty si nám rozprával aj príhodu, že vlastne uh, si zažil aj väzňa, ktorý vlastne znásoňoval Prečo sa pri tom smeješ? Lebo si mi to asi, tak... Lebo počúva. Asi sa mu to páči, tá predstava. Nie, nie. telefon bol tu, takto na tvojej strane a zrazu si takto ale posunul telefon a posledná otázka, že bol tam bez, ktorý znásilňoval bez sa ja skôr, ale, tak som, pochopil, skore, tak, ale som, tak som, to pochopil, tak si mi akože tak navná, tak si ma tak Že, že no, tu máš telefón a teraz ty sa obvedal túto otázku, tak preto som akože pýtam sa túto otázku. Ja som sa k tomu chcel dostať. No dostať. Som neznasil, či to si nemyslnil. ale nie, ja. nie ty. A nie ty. ty si hovoril, že bolo, má si, má si bolo, si sa postavil. Jasný. to je... Nie, že si mu postavil, ale že si sa postavil teda. <laughs> Napríklad takýto fóry by som si ja len dovolil teraz. Ale, jasne, jasne, jasné. To je... A ľudia do toho rýpu. Keď som mal kamarátke, ale tak tak ako veľa ľudí to zaujímalo, že ako to tam v tomto sme ale tak toto funguje. ľudia toto ľudia normálne, to z... ale že, šak, áno? Takí, že áno, že tam to funguje, takže tam je bodoričanie. Mám, mám v žiari dobreho kamaráta, čo som s ním sedel. Počkaj, ty si prvý človek, s no? ktorým sme nadhodili túto otázku. A dnes, Aj, dneska je to ne, moderné. No, mali sme ešte jedno. ale to tam sa no. Plná riť tam, no. Hej. No to, hm? to sa so dopísmila. A, a pozor, a tí normálni, no. A tí normálni sú v porovnaní s nimi diskriminovaní. Lebo keď príde homosexuál a povie, že ty mu robíš zle, tak teba dojebu viac, ako keď ty povieš, že ty robíš zle homosexuál. A to, ne, to neriešte, to nechajte tak. No, Poviem tú príhodu. To neriešte. Keď uh, mal som tam kamaráta zo Žaru, doteraz som s ním do, do, dobrý kamarát, a on bol taká veselá kopa. A vraví, počúvaj, ideme zistiť, koľko to je buzerantov. Zavolal jedno takého, čo nám umýval, čo robil Rajony, taký Milánko a hovorí, on mu dal, ten Tomáš mu dal 250 kávu a hovorí, počúva, je tu 90, nie, okolo 90 ľudí bolo? 100? Neviem, to bolo, tam tých oh, mm -hmm. není, není podstatné, neberte mm -hmm. ma za slovo. Tu máš kávu a povedz mi, s kým všetkým si tu čo mal? Kurá, on začal menovať a my sme prišli na to, že je tam asi 15 ľudí, čo není buzerantov na tom oddele. <laughs> a tí chalani, pozor, to je, to sú smutné veci, lebo sa nechal niekto urobiť a my sme do neho zarypali, že ty si teplý. A ty keď sa raz opieš, si alkoholik, či čo. Vieš, povedal. <laughs> takže tak, bolo, to boli, boli extrémy a výlave som zažil na izbe to, že prišiel tam nejaký skinhead, to, keď som bol predtým tie 4 roky ako mladý tam vo výkone mm -hmm. trestu. Tam prišiel nejaký skinhead a, a chvíľu na to už chodil na záchod, ho, ho naťahovalo z toho, že čo tam bol taký starý známy väzeň, uh -huh. tak e, si z neho urobil družku. No. Uh -huh. Uh -huh. Prišiel za ním, ako si ten chalán lahol na postel, tak takto mu vyhrnul košelu a on tam mal hákový križ, no a mu povedal, uh -huh. odneska spávaš so mnou. No a tento ticho nejako prijal. A... A tak aj bolo? No tak sem tam ho naťahovalo, tak chodil sa vytičkovať, keď... No, ale... Ja si to neviem predstaviť, hen takú situáciu. Nikdy sa mi nič také nestalo. Mm -hmm. Raz som zažartoval s týmto, čo nám to chodil kedysi dávno umývať, lebo to bol... Vtedy som bol medzi normálnymi väzňami. Mm -hmm. ten, ten prvý veľký, Áno. Trast, potom už v už podstate vôbec. Tak som sa ho pýtal, páčim sa ti? Áno, celkom áno, hovorím, no, tak sa drž ďalej, dobre. <laughs> uh, dobre, máš tam nejaký, niekedy nejaký problém, nejakú výmenu názorov s nejakým aj väzňom alebo bolo, tak, bolo, bolo nejaké jasné. fyzické, že treba upratať nejaké veci, aby sa niečo nedialo do budúcna? Alebo bolo. Tak... Vyláve, ako mladý tam pár takých nedorozumení bolo, že som došiel nový. A vtedy sa také sa to volá, že počítajú väzňov, sa robilo na chodbe, tak som sa postavil, kusený a prišiel nejaký, jeden chalan chytil ma normálne, tak to ma posunul ďalej. Ale bol som mladý o, o, o 20 kg menší, iná psychika trochu, taký aj v podstate možno zláknutý na začiatku, lebo dávaš pozor, tak podvedome nechceš hneď prísť do, do, do problému. Potom prišiel druhý, ma posunul. A keď prišiel tretí, že to je jeho miesto, tak už som sa bil. Lebo... Mm. O, a potom... Bo, boli takéto všelijaké rôzne veci, pre ktoré, pre ktoré boli bitky. Mal som aj, kedy si ešte ako mladý, tam takú vec, že som býval na konci toho oddielu. Prvá možnosť, kde si vieš nabrať vodu, bola toaleta a potom bola kúpeľka. Takže si nechodil na tú kúpelku, ktorá bola ďalej, chodil si tam, kde to bolo bližšie a naberal som si tam vodu a boli tam aký maďarské cigania, a vypadne do píče s tou vodou a takto a bolo ich tam viac, tak som akože cukol, mu ustúpil, ale potom mi to na tej izbe nedalo. Tak som požiadal takého kamaráta, čo tam bol dlhšie a hovorím, zober nôž, hovorím, urobíme to takto, takto, hovorím, ty len vybav, aby sa nikto do toho nestaral, ja si sám trúfam to vyriešiť. Na to si pamätám, že sme došli, tu vzadu bola taká športovňa a išli sme tam a on ten ich akože v úvodzovkách nejaký taký šéf, čo ma vyhodil odtiaľ, tak hral ping a bol tak opretý o ten ping stôl a že no čo chceš, ja hovorím nič, len sa porozprávať. Zákerne som mu dal zdvihák a ako ho narovnalo, tak som mu dal prednú, zadnú, ho vykotilo, lebo však čo si som ešte akože od, odudierať vedel. Ale on sa zachoval normálne. Sa postavil, potom keď sa aj pýtali, nič sa nestalo. Ako pár takýchto vecí bolo. Vylave som tohto, čo znásilňoval tých chlapcov. Mm -hmm tak tam som mal tiež taký incident, že sme išli, v podstate tam v bol vychádzkový dvorec, a ja som pozeral do toho dvorca, ako no, tak sa nudíš, tak, tak to fungovalo. A on vraví, čo čumíš na mňa, že rozkopem tie pisky alebo nejaká takáto. Tak hovorím, vydrž, ak idem pre večeru, môžeš to skúsiť. No a on to nemyslel zo srandy. Ja som si myslel, že neurobi nič, keď tam pôjde. Mm -hmm. A jak som išiel, on hneď bác mi čelo. No a urobil som chybu, že som nepredklonil tú hlavu a mal som, uhýbal som tak reflexívne dozadu, že mal mm -hmm. som šťastie, že ma na ten nos nezobral. No ale nejako sa mi podarilo ho trafiť, potom jeho brat priskočil, že naložil som im, on mi do trenčína, do nemocnice s tým, že, že nejaký opuch hlavy a toto. Mm -hmm. Ale vtedy sa mi stalo akože prekvapivá vec. Došli za mnou tí, tí bachary a povedali mi, vieme, čo tu ten chlap robí, znásilňuje tu ľudí, robí tu zle, postaráme sa o to, že z toho nič mať nebudeš. A tak sa aj stalo. Nebolo z toho vôbec nič. Mm -hmm. Mal som tam kamaráta zo Žiliny Dobrého, s ktorým doteraz kamarátim, ten ma čakal na chodbe a vraví, ja pôjdem svedčiť, že ťa napadli dva. A jednoducho bolo to urobené tak, že OK. Mm -hmm. A teraz tento posledný trest, mal som pár takých drobností, na tej kráľovej, ale takých nepodstatných, takých, čo nejakým spôsobom sa to upratalo. Také zbytočné konflikty, mm -hmm. také, že som sa tam koplo niekomu do nohy a on nejako sprosto zareagoval, taký mladý chlapec a vyskočil, doňa som mu dal za ucho, on vyskočil a bol po, o polovicu ľahší, ale taký ostrý chlapec. Mm -hmm. Jednoducho, ja som sa tam s ním naťahoval, naťahoval, možno keby ma trafil, tak idem aj hore nohami, ťažko povedať, lebo už som rozmýšľal teraz, ako, ako dospelý už som sa, bál som sa udrieť silno, bál som sa udreť pesťou. a keď človek chytí amok, to by ste boli prekvapení, čo viem z, z inej roboty šeliakej, že čo dokáže spraviť aj slabý človek, keď mm -hmm. jednoducho chytí, chytí yeah, tie nervy a mm -hmm. ako boli takéto drobnosti, ale vyhýbal som sa tomu, ja si myslím, že som neni konfliktný typ a s tými normálnymi chalanmi som vedel vychádzať dobre, lebo snažil som sa im aj poradiť, keď mm -hmm. tak, Nikdy ťa nebudú ma všetci radi, niektorí na teba krivo pozerajú len preto, že sa rozpráva, že máš výhody nejaké. On mal, on mal pri tom rovnakú možnosť ako ja. Každý mohol písať. Mm -hmm. Nikto si to neodiebal, neodiebal tak ako ja. A boli aj normálni chalani takí, ktorí jednoducho, keď sme sa stretli potom na vychádzke, lebo chvíľu predtým ako ma púšťali, už som aj normálne chodil s nimi na vychádzke. To už bolo OK, iba som bol samostatne ubytovaný. <ký> a boli tí, tí normálni chalani, tí povedali Miro, díky klobúk dolu letu lepší prístup. Uh -huh. A keby uh -huh. bolo viac tých ľudí takých, čo by uh, vedeli, akým spôsobom kopať do toho, tak by to fungovalo inač. Obyčajný človek ti povie, že väzen nemá mať prečo dobré podmienky a podobné. Väzenstvo je odrazom spoločnosti. Uh -huh. Te severské uh -huh. krajiny jednoducho nemajú uh, takú recidívu, a, a také formy zločinnosti ako tu a väzenský systém je tam aký. Jednoducho sa správajú k tebe normálne. A je, je, pokiaľ viem, čo som mal nejakých pár vecí načítaných, je preukázané, že keď je k tebe normálny prístup, tak je väčšia šanca s tebou niečo urobiť, ako keď ťa jednoducho idú udúpavať, udúpavať. Aj si prvý človek, ktorý toto spomína. Presne, rač. teraz som že to mm. nám to hovorí v podstate každý deň. Mm. Že presne aj dáva do príkladu presne tie, tie severské krajiny. Mm. Presne, že asi na tom niečo bude. Teda. Za akým mindsetom? To neviem, čo je na Slovensku. Za akým myšlienkovým nastavením... V akom myšlienkovom nastavení si sa nachádzal, povedzme, keď sa blížili už posledné týždne a vedel si, že pôjdeš von teraz na tejto poslednej. No, vybral som si motorku, <laughs> posielali mi obrázky, v tej dobe to bola ešte štúdia tej motorky, ktorú som vám ukazoval, čo mám tú, tú jednu, <laughs> teraz som si kúpil tú, tú druhú. V tej dobe to ešte nebolo v sériovej výrobe, ale už som vedel, ako by to malo vyzerať, tak vyberal som si motorku, dal, zariadoval som si auto a ja som nejako cítil, že, že pôjdem, lebo nebol dôvod neísť domov. Mm -hmm. Ja som bol jednoducho odhodlán to ťahať ďalej, už som fungoval normálne, rešpektoval som ten systém v rámci tých, tých noriem už som to tu dneska viackrát povedal, systém v úvodzovkách rešpektoval nejakým spôsobom mňa, mm -hmm. čiže normálne bolo hodnotenie, vychádzal som normálne s pedagógom a ten na súde povedal, že podľa jeho názoru dokážem viesť normálny život a zatiaľ som doma tretí rok a fungujem si myslím, že úplne OK. Takže som vedel, že idem domov, takže som sa chystal na, na, na slobodu. Takýmto spôsobom. Už som si do, dopredu som si, už som toľko nepísal, mm -hmm. už som to bral tak, že, že keď vídem von už som vedel, že nebudem jednoducho doťahovať dokonca tie žaloby proti, proti base a, a tak ďalej, lebo Na čo? mi to za to nestojí. Mm -hmm, Áno, presne tak. Čiže ja som sa takto chystal von. Mm -hmm. a, a tak to aj bolo. Mm -hmm. Vyšiel som von, pred, pred bránou ma čakal brácho, dal mi auto, aké som chcel. samoje moje, nikto mi to nedaroval, čo bolo predtým poctivo zarobené, ušetrené. A potom som si kúpil motorku a žijem tak normálne. Čo znamená chodíš na ryby proste. To nie je ale skoro. No, tak ja no. vyčítam, že nikdy ma nezobral na ryby. Všetci moji kamaráti chodia na ryby a ja som nikdy na rybách nebol. Ja som bol raz kvázi na splave a topil som sa potom v breldu, ale to je úplne... Ale nevým, zažil nevým. si to, ja to chcem aspoň zažiť, vieš, tiež také topenie. Máte si ešte vodiť si do vody? Máte zobrať na ryby niekde? Povieme na, na, na ryby, životnú? Neproste buďme ticho, saďme v tom kresle, chytajme ryby. Nie, to ja už ticha mám dosť, na to, to, to tam. Tam by <laughs> som <Jasne>. ja nešiel. <laughs> Dobrý joke. Čo povieš? Ja si myslím, že... Ja si myslím, že sme sa to dozvedeli veľa. Všetko povedal, áno. Uh, máš ty niečo, čo by si možno odkázal nejakým našim divákom a poslucháčom, pokiaľ nemáš, nemusíš? Mňa trochu mrzí, že verejnosť na, na väzenstvo a spravodlivosť, už som to tu načrtol, nahliada tak z vrchu a takým tým, Práve kým spôsobom. Keď si väzeň, máš sa mať na piču, máš mať gulu na nohe a podobne. A jednoducho to tak nefunguje. Tí väzni sa nemajú vôbec tak dobre, ako si ľudia myslia. Tie jedlá, ktoré veľa veľakrát som videl, že nejaké denníky opíšu, že tam majú takéto a takéto jedlá na výber, to sú z prostosti. Tak toto nefunguje. Není to tam žiadna katastrofa samozrejme v base. Všetci, čo, čo budú rozprávať, že to neviem, aké ťažké a sú, a vie sa o nich najprv, že sú kajúcnici, sú to sprostlosti, tým majú výmoženosti, majú iný prístup, chodí na káv, v podstate za nich vybavovať veci, ale bolo by možno pre všetkých dobre, lebo nikto nevie, kedy sa tam kto dostane, tak. vieš, môže to byť nehoda, môže to hoci, byť čo. kurva tráva, môže to byť ho, hociaká blbosť. Uh, bolo by možno dobré, keby sa na to pozeralo trochu objektívnejšie, pretože ani spravodlivosť nefunguje, ani ochrana právne funguje a to väzenstvo jednoducho nie je OK. Si zober, že sme v Európskej únii a pritom my sme 100 rokov za opica. My sme na tom ešte horšie ako, ako tí Česi. Uh -huh. A ja som si myslel, keď som bol v Čechách, ja som si myslel, že keď som bol v Čechách, že... Že, že oni sú ovce. Ja som prišiel sem a keď som videl, že, že, tí, že tí gangstri, šeliaky chodia zlomení a sa natierajú medzi sebou a koľkokrát tí obyčajní chalani majú oveľa väčšie gule ako mnohí iní v tej base, že si dokážu povedať svoje, tak som bol z toho znechutený. Nefunguje tu ani ochrana väzňov, ani e, ani spravodlivosť ako taká nefunguje, pretože ty sa nedomôžeš ani v tých trestných veciach tej, tej spravodlivosti. Teraz sa len ukazuje v podstate, ako to fungovalo. Hmm. Áno, oni keď, keď sto, sto veci tí, tí skorumpovaní sudcovia vyriešili tak, aby bolo dobre, museli nie, niekoho aj odsúdiť, čak nemôžu všetkých púšťať predsa. A tá pointa, že ak by ten pohľad tej verejnosti bol objektívnejší, možno, že by sa k tomu pristupovalo ináč a myslím si, že by to aj keď ja tomu nerozumiem, ale vychádzajúc z toho, že inde to tak funguje, myslím si, že by to mohlo mať aj lepší vplyv na spoločnosť. Lebo ja keď som prišiel domov, ja som nebol našťastie odkázaný na to, aby som išiel pýtať nejaké peniaze mm -hmm. niekde mm -hmm. od niekoho. Išiel som aj na úrad práce, aj všetko, lebo mi bola uložená nejaká povinnosť zamestnať. A je to, chlapci, tak, že keďže som bol vo výkone trestu, nemal som nárok na podporu. Dali mi 50 eur, mi dal starosta z obecného úradu, alebo ako, vieš, A tisíc eur prevozím na naftu, on ti dá 50 eur na... ten to je šílené. No, po pozor. Ako vo výkone trestu za teba štát neplatí niečo, lebo som podával voči tomu odvolanie a preto nemáš nárok na podporu. Hmm. Čiže my sami ako spoločnosť, keď to poviem takto, ja nie, lebo však ja dane neplatím ani nič, tak... My vytvárame toto to zlo, ktoré tu je. Však kopa tých chalanov, čo som ja poznal z tej base, mám ich na Facebooku ako kamošov, normálne robí, ale málo kto tu. Jednoducho nemajú tie možnosti. Mm. Tu, tu za tú istú robotu, ktorú robí vonku, dostane smiešný peniaz. Yes. A ja si myslím, že keď sa k tomu bude pristupovať tak ako doteraz, že sa budú hľadať senzácie a namiesto toho, aj ty si to spomenul, namiesto toho, že sa budú novinári pýtať, ako je možné, že Ústavný súd pripustil takúto hambu Slovenska a to, že, že daňoví poplatníci platia nejakému vagabundovi novú motorku, dajme tomu. Lebo mm -hmm. však toľko ma teraz tá motorka stála, čo mi mm -hmm. zaplatili mm -hmm. Slováci. Mm -hmm. Tak to není OK. No, Myslím, že by to mohlo povieš, byť lepšie. Prosím? Že, tak to, keď to povieš, tak je to fakt, že... No ale ale jasné, jasné, určite. Nie, kto chce robiť zlé, zlé robiť bude. Ide o to, že ak by ti ten štát vedel dať príležitosť, tak gro tých ľudí, keby vedeli normálne fungovať, tak nerobia rôzne, rôzne té, té sprostosti. Z Na druhej strane, teraz ma napadla taká sprostosť, čo niekde tá bývalá prokurátorka, generálne prokurátor, povedala, že z Černáka spravili zločinca spoločnosť. No to je taká kravina, ako ja neviem, či bola dofetovaná, alebo... Ako, no, no je to chore. Však ako čo, čo, to... Hento to nebolo z donútenia. Ako môžeš z donútenia zabiť 40 ľudí? Ale z donútenia kradnúť môžeš. Vieš, no, keď... To je, myslím si, že by sa dalo veľa zmeniť, keby bol iný pohľad. Lenže pohľad spoločnosti iný nebude, pretože bohužiaľ to vidno na tých rôznych komentároch a, a prístupe ľudí k rôznym témam, že my sme stále ovce a ešte dlho asi aj budeme. Takže mm -hmm. aspoň ja to tak, nechcem sa nikoho dotknúť, ja to tak vnímam. A nech ma prídu ukrižovať za to, alebo zbyť. Ja dúfam, že predsa len to svitne niekedy pokutinu chcel povedať. No, no. Nádej. <laughs> <laughs> Ale môžeme sa zhodnúť, že takisto s Berkým uh, veríme, že tie veci sa posunú dopredu a možno uh, aj nejakí ľudia, uh, ktorí sú aktuálne vo výkone, majú niektoré veci. Ďaka tvojim iniciatívam uh, troška v ľudskejších podmienkach. Čiže my ti aj s Berkým veľmi pekne ďakujeme za to, že si si našiel ten čas a takisto že si mal dôveru a porozprával si nám tieto veci dneska. Bolo to fantastický podcast. Ďakujeme. Díky ďak. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som vám doplnil možno, že uh, prajem si to, ale nie až tak tomu verím. Fakt, nie, tá Ako nie to je to... To podcast. rekapeka. Budme realisti, že, ono je to utopia, ja len hovorím, je, je stále nižsia, že, nižsia, že, že iný vždy, prístup proste, že... by znamenal konečnom dôsledku inú Polepš spoločnosť. Polepšenie no, spoločnosti. To by sme sa vedeli presne baviť o tom, že vlastne spoločnosť a celý systém tlačí ľudí do recidívy. Presne sme sa bavili uh, s našim minulým hostom, že vyšiel po 10 rokoch a dostal 31 euró. No, ja 50, to, a tak som frajer. No, a, a prvé, čo spravíš, prvé, čo spravíš, jasné, že ideš, a ideš, ideš ani prespať, do obchodu no, a udrbeš potraviny alebo prepadeš niekoľko, nemáš peniaze. Že, veď ono je to podľa mňa, no, nejdem teraz ja tu kýdať nič, ale tak, ako to už povedal ja, víš, náš minulý nedelu, host. V nedelu po no, diskoteke, že? Veš ale, nemáš peniaze, chodíš prepadať. Nie, ale, nie ale, ale proste je to tak spravené, že áno, že ten človek, ktorý sedel, Veľká pravdepodobnosť, že to skončí zase, lebo jednoducho nemá na ten rozbeh. Nemá absolútne financie. Nie, nepomáhajú v tomto, to je som, pravda, toto, že nie. No. A ja by ja osobne, nech to nezdržujem, chalani, si neviem predstaviť, ja si neviem predstaviť, ako by som žil, keby som sa vrácal do neistoty. Mm -hmm. Neviem, čo by som robil, lebo si zober, že máš nejakú gúraž, a nemáš čo jesť, nemáš sa na čom odviesť, no? nemáš si čo obliecť. To je že už šílené. To je, mm. ne, neviem, ako by to skončilo. To... Si predstav, že zažívaš bengre 6 rokov, proste v podstate na samotke a dojdeš, dojdeš von, keby by sa ti konečne mal uľaviť, ale ty zažívaš ešte väčšie bengre, lebo naozaj si si No si zviazaný, ale nemáš, čo? Čo? Áni, ja, ja našťastie, rodina ma podržala, vždycky hm. som sa vedel nejako o seba postarať, čiže Nestažil, len hovorím, predstaviť si situáciu, že nič nemáš. No, ako ty nič ja, ja sa niektorým tým chalanom nedivím, že, že, že sklznú nazad a že skúšajú jednoducho mm -hmm. čo ukradnúť, ulúpiť. Mm -hmm. a... Verím tomu, že keby prišli a existoval by nejaký uh, systém, ktorý by ti dal možnosť práce, ubytovania a tak ďalej, že veľa z nich by na tú inú, inú, inú cestu pristúpilo. Samozrejme, že sú tí, ktorí Principiálne by nechceli fungovať normálne. Jasne. Lenže, pokiaľ ťa tlačia do toho, že nemáš moc na výber... Tak musíš ísť. Nemáš na výber. Áno. Hejteri, alebo ako to vy nazývate, by povedali, že každý má možnosť voľby. Keď nemáš kde bývať a nemáš čo jesť, ja neviem, čo... A nemáš si vybrať, my sme to reálne no. riešili a sme ľuďom pokladali vlastne to piči, to je... tú otázku, že, že f -f -f fakt sa od situácii, že rodina odvratená, hm. odvratila uh, vlastne od neho tvár ľudia, ktorí mu v minulosti mohli pomôcť, mu nemohli pomôcť, pretože väčšina je vo výkone, mm. alebo majú problém pomôcť sami sebe a on mal 30 EUR a teraz, a čo mám robiť? Ma, za čo má spať? De, a čo, jak má začať? SROčku nemôže založiť, živnosť nemôže založiť, nakoľko má závažné delikty. Kartu vodiča by Kartu mohol voziť, nemôže ho sme sa bavili, že sa, aj jak Mysl. sa má ten človek napraviť a čo má ako keby, jak má v tom systéme fungovať. Že ja si ne, neviem, no. A tiež trvá asi predpokladáme nejaký čas, kým si tú robotu vybaviš uh -huh. a zvlášť ako bývalý trestanec, není úplne jednoduché. no uh -huh. a že, to hovorím, a ten týždeň, a ja, čo má a... ísť na voľnobek za 30 Si oči? Zober situáciu, že, že prídeš za niekým, uh, prosím ťa, ja budem pre teba robiť, stačí mi 5 eur alebo 4 eur na hodinu, len ma niekde ubytu a daj mi jesť, uh -huh. odkiaľ ideš z basy. Uh -huh. výbavené vybavené. si Vybavenko. skončil. Ako uh -huh. A ja keby som mal takého kamaráta, čo z basy príde, ani ja mu neviem pomôcť, lebo lebo nemám ho kde ubytovať, nemám áno, ako... Áno. Vieš... Pre mňa, pre mňa šťastie, že, že rodina, že ako tak som všetko mal, mal stále nachystané, zabezpečené. Dobre, super. Možno trošku, to ešte preťahli. Ja ste dĺžný ja. obed. Ja, Dobre, nežištý. alebo večeru. <laughs> áno, to sme si slúbili aj minule, jasné, že Ďakujeme ešte raz. Uh keď máte nejaké otázky, ktoré by ste sa chceli pýtať e, hosti, uh, e, nám ich napíšte dneska do komentáru. Toto bol Miroslav Maslák, my ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel aj za všetky odpovede a držíme párce, nech motorka dobre jazdí. Ja by som to takto ukončil. Aby bol, ďakujeme. aby bol na benzín, ďakujem, chalane, ahoj. Díky, moc. Díky moc. Díky moc.